Ešte raz príjemný dobrý večer, podvečer. Vítame vás na online prerokovaní k príprave regulovaného parkovania v Dúbravke, presnejšie k lokalite Podvornice Východ. Celý tento stream bude nahrávaný a jeho záznam nájdete na ďalší deň uvedený na stránke www.paas.sk/Dúbravka. Počas celého prerokovania bude možné pokladať otázky prostredníctvom aplikácie Slido, či už po naskenovaní QR kódu, ktorý uvidíte neskôr na jednom prezentačnom slajde a potom zároveň na konci, ale zároveň bude možné aj posielať pripomienky projektu organizácie dopravy, a to presnejšie do 20. januára 2024. Počas prezentácie budete počuť v úvode pána Martina Zaťoviča, starostu Dúbravky, pána Petra Hercega, splnomocnenca primátora pre parkovaciu politiku, pána Petra Mošaťa, ktorý bude v prípade potreby doplňať pána Hercega, ktorý je z implementácie parkovacej politiky magistrátu, a ohľadom projektových vecí sa vyjadria pán Ivan Butora z projektového tímu parkovacej politiky, pán Pavel Gašparovič z Dúbravského oddelenia územného rozvoja a zároveň aj naši hostia Jiří Lávic zo spoločnosti AFRI, ktorý bol vedúci projektant prípravy projektu organizácie dopravy. Zároveň tu máme aj pánov Martin Pavlu a Martin Kameniar, rovnako zo spoločnosti AFRI, konzultanti a projektanti. Tu už je slajd na už spomínanú možnosť, kde môže podávať hocikto, kto je online, otázky prostredníctvom slidom.com po zadaní hashtagu PAAS, alebo teda po naskenovaní QR kódu. Na úvod by som poprosil pána starostu Martina Zaťoviča o úvodné slovo. Ďakujem pekne za úvodné slovo. Tak vítam všetkých obyvateľov Dúbravky a priateľov Dúbravky pri prerokovaní ďalšej zóny parkovacej politiky, ktorá nás asi neminie, bude nás čakať. Dúbravka sa v tomto stave veľmi zodpovedne a už prvá časť Dúbravky bola odprezentovaná minulý rok. Teraz ďalšie 3 zóny vlastne sú naprojektované a postupne chceme prezentovať obyvateľom Dúbravky, samozrejme pripomienkovať, zapracovať pripomienky tak, aby parkovacia politika po vstupe do Dúbravky mohla nabehnúť. Ďakujem pekne za úvodné slovo. A ešte doplním, že okrem pána Gašparoviča je tam pán Kolárik, ktorý zodpovedá na celú parkovaciu politiku v Dúbravke. Pekný večer prajem všetkým. Ďakujeme pekne, pán starosta. Áno, teda doplňame aj pána Kolárika, ktorý je zodpovedný vlastne za parkovaciu politiku v Dúbravke. A posúvame teda slovo pánovi Petrovi Hercegovi k úvodnej časti prezentácie. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Príjemný podvečer alebo večer všetkým, či už obyvateľom Dúbravky, ostatným obyvateľom, alebo teda aj spoluprezentujúcim a pánovi starostovi. Ja možno začnem trošku netradične, že prečo vlastne toto stretnutie a prezentácia je formou online. Aktuálne máme 75 prihlásených, vidím. A teda prečo nie prezenčne? Prvú časť tohto projektu parkovacej politiky alebo PAAS v Dúbravke sme mali prezenčne. Ale teda ukázalo sa a overilo sa nám to, že forma online má jednu veľkú výhodu, že sa stihne prejsť oveľa viac otázok, ktoré sú položené cez tú aplikáciu Slido, ako kolega už hovoril, a teda my viackrát vám aj ukážeme, ako teda sa prihlásiť a položiť tie otázky. Pred týždňom sme mali totižto takúto participáciu s Karlovou, kde bolo napokon až 200 zúčastnených ľudí online, čo je veľmi slušná účasť, asi väčšia, ako by bola prezenčne. A stihli sme prejsť 65 otázok, pričom keď sme boli prezenčne, tak maximálne tak 20-30 otázok a častokrát sme sa točili okolo jednej témy filozofickej, ale nedošlo na tie praktické otázky, ktoré by boli bývali mali ďalší obyvatelia. Čiže je to efektívnejšia forma a preto sme takto online. Samozrejme, ako už odznelo, záznam, nahráva sa to, čiže záznam bude zavesený na internete a kedykoľvek si opäť môžete prehrať tie informácie, ktoré tu odznejú. Jedna vec ešte, ktorá neodznela, že máme teda 2 hodiny na toto stretnutie, aby sme jednak predstavili ten systém, ako má fungovať, predstavili nejaké zmeny, ktoré tento systém znamená pre túto časť Dúbravky. A teda tam bude naozaj pomerne široký priestor na otázky. V prvej časti prejdeme teda
najprv tie základné princípy fungovania, čo to znamená pre rezidentov a pre návštevníkov, že aj Dúbravka bude zaradená do parkovacieho asistenta alebo do bratislavského parkovacieho systému. Takže tuto vidíte mapku Bratislavy, kde zeleným sú znázornené zóny, ktoré už boli doposiaľ spustené a sú regulované. Vidíte centrum mesta, čiže SM0, SM1, to je Staré mesto, Ružinov, Nové mesto. Pred týždňom presne sme spúšťali poslednú tohtoročnú zónu NM1, tá časť sídliska Pokrok medzi Pionierskou a Račianskou, kde teda aktuálne bol obrovský problém s parkovaním, keďže autá, ktoré zvykli parkovať zadarmo na nivách alebo v starom meste, tak zrazu už nemohli, tak čo najbližšie k centru zaparkovali práve na tomto sídlisku. A teda situácia už po týždni je radikálne lepšia na tomto sídlisku. Takisto vidíte severnú časť Petržalky spustenú a jesenné spúšťanie dosť dôležité bolo aj v Ružinove na Štrkovci, kde opäť predovšetkým rezidenti od nich máme veľmi pozitívne spätné väzby, že aj večer, keď prídu domov, tak miesto krúženia už dokážu zaparkovať a veríme, že tento benefit teda pocítia aj obyvatelia Dúbravky budúci kalendárny rok. Takže poďme sa pozrieť na to, ako vlastne funguje bratislavský parkovací asistent a najprv z pohľadu rezidenta. Takže v prípade, že ste rezident, to znamená ten, kto býva v Dúbravke, má tam trvalý pobyt. Dúbravka bola v tomto roku schválená ako jedna zóna spúšťaná na 4 časti postupne, teda jedna už bola odprezentovaná, odparticipovaná, ako pán starosta hovoril, teraz ideme na ďalšiu časť. A túto kartu teda každý Dúbravčan si môže zakúpiť po spustení registrácií, ktoré my vám ohlásime. Táto rezidentská parkovacia karta, ktorú vidíte, je teda pre ľudí, ktorí majú trvalý pobyt v Dúbravke. To je základná podmienka. Autá sa počítajú na byty, čiže táto karta je viazaná na osobu, ktorá má trvalý pobyt a na byt. Jedna osoba môže získať maximálne 3 karty a jeden byt, maximálne 3 karty na prvé auto za 39 eur na rok, na druhé auto 150 eur za rok a tretí automobil je v cene 500 eur za rok, pričom štatisticky môžem povedať, že aj v iných zónach je to tak, že 90% aut je tých prvých aut za 39 eur za rok, 10% bytov má 2 autá a tých tretích aut je fakt minimum 0,2%, čiže mizivé množstvo a aj táto regulácia cenov funguje a naozaj tí, ktorí potrebujú parkovať, majú jedno auto, tak to funguje. Podmienkou teda okrem toho, že získate rezidentskú kartu iba keď máte trvalý pobyt a je viazaná na byt, ktorý je buď váš, alebo máte súhlas s majiteľa bytu na to, že si tam môžete registrovať kartu. Čiže aj podnájomník, ktorý má trvalý pobyt a má tento súhlas, tak môže získať parkovaciu kartu. Tak treťou podmienkou je mať vzťah k autu. Vy nemôžete nahlásiť vozidlo kolegu alebo kamaráta, ktorý chodí do Dúbravky pracovať, aby tam zadarmo parkoval, tak si ho nahlásite ku vám na byt. Vy musíte mať vzťah ku tomu automobilu, čiže buď ste jeho vlastníkom, držiteľom, alebo je leasingovky a vy ste držiteľom, alebo ho máte na komerčný prenájom prenajaté od autopožičovne, ktoré majú dlhodobé programy prenájmu alebo operatívne leasingy, alebo je to vaše služobné auto na súkromné účely a máte dohodu o využívaní služobného auta na súkromné účely s vašim zamestnávateľom, ktorú treba písomne doložiť. Ďalší typ karty, ktorú ako rezidenti môžete získať zadarmo, a to aj tí, ktorí nemáte automobil, je návštevnícka karta. Každý človek a každý byt má právo na jednu návštevnícku kartu. Pokiaľ na ten byt už je nejaká rezidentská karta, čiže máte automobil, tak získavate 100 hodín parkovania ročne zdarma. Ak je to byt, na ktorý nie je automobil, napríklad vaši starší rodičia, ktorí už nemajú automobil, tak tí získajú 200 hodín pre svoje návštevy na rok, čiže tie návštevy môže byť ktokoľvek, či už rodinní príslušníci, známi, opravár, nejaký servis a podobne. A osoby, ktoré
sú odkázané na sociálnu starostlivosť s osobnou asistenciou alebo TZP, tie majú možnosť získať až 750 hodín parkovania na rok zdarma. Táto návštevnícka karta sa len registruje, nemusíte platiť nič a využíva sa cez mobilnú aplikáciu alebo cez internet, kde sa to parkovanie nahlási a zadáte tam špezetku toho, kto vás príde navštíviť, parkovanie od do a tým pádom má akoby uhradené to parkovanie z tohto vášho návštevníckeho konta. No, tretia karta, ktorá nie len pre Dúbravčanov, ale pre všetkých Bratislavčanov, ľudí s trvalým pobytom v Bratislave, bonusová karta, ktorú môže získať každý Bratislavčan, Bratislavčanka, ktorý má trvalý pobyt v Bratislave a zároveň má vzťah k automobilu, ako som spomínal. Táto bonusová karta vám umožní parkovať 2 hodiny zdarma po celej Bratislave okrem najúžšieho centra každý deň. Stojí 10 eur za rok a teda tieto 2 hodiny sa nekumulujú. Každý deň máte právo využiť 2 hodiny. Keď využijete 15 minút, tak využijete 15 minút z parkovania. Keď potrebujete parkovať niekde 3 hodiny, tak platíte až za tú 3. hodinu a môžete to mať rozsekané na viacero parkovaní. Idete s deťmi, veziete ich do Zúšky, parkujete tam 15 minút, tak tam si dáte 15-minútové parkovanie, keď to nie je vaša domáca zóna, máte túto kartu. Potom idete niečo vybaviť vedľa na poštu, tam parkujete 10 minút, ďalšie parkovanie, ktoré je zdarma a tým pádom miniete zatiaľ 25 minút a ešte máte hodinu a 35 minút k dobru zadarmo v ten deň. To je príklad použitia tejto bonusovej karty. Ak niektorú z týchto kariet chcete získať, tak najjednoduchšie je to, ak ste za počítačom, tak online cez našu webovú stránku parkovacieho asistenta paas.sk, kde rovno vás to naviguje, chcem získať kartu, máte tam popisy, aké karty, kliknete si a pokiaľ už nejakú kartu máte, tak sa rovno prihlásite do vášho konta. Ak nie, tak cez e-mail si založíte konto a potom už je to jednoduché, k tomu si povieme, myslím, že na ďalších slajdoch viac, ale ak nie ste digitálne zdatní alebo niekto váš známy, tak viete ísť na klientské miesto, ktoré bude zriadené aj v Dúbravke. Ešte to doladíme, je možné, že to bude v priestoroch Domu kultúry, ktoré je akoby v strede Dúbravky, ale jedno klientské miesto, ktoré je stále, je na Trnavskom mýte v Novej Tržnici a v istom čase budúci rok sa presťahuje na Zimný štadión, kde bude také väčšie, luxusnejšie, pohodlnejšie celomestské klientské miesto. Ďalšie stále klientské miesto je na klientskom centre magistrátu na Primaciálnom námestí. Takže toto sú 2 stále a vždy, keď spúšťame zónu, tak otvárame klientské miesto aj priamo v zóne, aby ste tí, ktorí nevedia alebo nechcú registrovať akupací kartu cez internet, tak vedeli to spraviť aj na svojom sídlisku. Ak idete online, tak ak tam nepotrebujete dokladať špeciálne papiere, tak si vlastne ako v každom e-shope viete prakticky registrovať a zakúpiť tú kartu hneď, pretože náš informačný systém je ako prvý na Slovensku, využíva všetky štátne registre, ktoré sú k dispozícii, čiže ten systém, vy zadáte meno, priezvisko a rodné číslo, ten systém rovno vás overí, že ste fyzická osoba, zistí váš trvalý pobyt, zistí, že či teda miesto vášho trvalého pobytu je v nejakej zóne, v tomto prípade DU1 ako Dúbravka 1. Keď tam pasujete, rovno vám vie ponúknuť parkovacie karty, medzi ktorými je aj rezidentská karta. Už zadáte len evidenčné číslo vozidla, na ktoré chcete kupovať, napríklad rezidentskú kartu za 39 eur. Opäť systém v Národnej evidencii vozidiel v registri skontroluje váš automobil, či má platnú technickú emisnú kontrolu a či spĺňa dĺžkové parametre a následne teda vám rovno umožní kúpiť kartu. Systém si tiež overí nehnuteľnosti, že váš byt, že či je váš, či na tom byte už je nejaké auto registrované, nejaká karta alebo nie. Keď nie, ponúkne vám kartu za 39 eur. Keď je tam už prvé auto a vy si vlastne registrujete druhé auto, tak tú druhú kartu vám ponúkne za 150 eur a teda fungujete potom s touto kartou. A ak všetky tieto overenia prejdú a je to vaše auto, tak vám rovno ponúkne možnosť zaplatenia kreditnou
kartou online, ak nechcete zaplatiť hneď. Ak zaplatíte hneď, tá karta vám v podstate hneď začne platiť od toho momentu. Ak nie, tak na e-mail vám prídu údaje, kam ako uhradiť tú parkovaciu kartu. Pozor, tá parkovacia karta platí až od dňa pripísania úhrady. Čiže vy keď pošlete peniaze na druhý deň, nám prídu, ak prídu až po obede na večer, tak registrátori, ktorí tie platby párujú, až o 2 pracovné dni vám to pripíšu. Čiže aby ste včas si tú kartu vybavili pred spustením zóny, ale zase nemusíte sa bať, pretože pri spustení zóny najprv budú prvé dni len upozorňovanie a nie hneď pokutovanie. Tí, ktorí online všetko nemajú, alebo je to ich služobné auto, tak vedia doložiť sken dohody so zamestnávateľom, že využívajú služobné auto na súkromné účely a podobne. Toto je príklad nášho klientského miesta, ako vyzerá klasické miesto, kde sa posadíte a vybavíte podobne ako v banke všetko s našimi pracovníkmi, parkovacími asistentami, ktorí vám pomôžu všetko prípadne vyplniť, vyklikať a teda vyriešiť na tomto klientskom mieste. Zhruba polovica návštev klientských miest je naša skúsenosť, sa týka viac otázok, ako to funguje, môžem, nemôžem, mám nárok a zhruba polovica je potom reálne registrácia a kúpa kariet. Dobre, to bolo pre tých, ktorí sú rezidenti a chcú nejaké karty. Ak nie ste rezident, len navštevujete Dúbravku alebo niektoré iné z už spustených zón, tak to funguje následovne. Ak ste návštevník, tak spoplatnené parkovanie je len v určitom čase. Kto príde do Dúbravky, tak regulovaný čas bude v pracovných dňoch od 14. do 24. hodiny. Sadzba je najnižšia z tých sadzieb podľa všeobecne záväzného nariadenia, čiže 50 centov za hodinu. V prípade platby pomocou SMS, ktorú začiatkom budúceho roka spustíme, tak je tá sadzba vyššia o 10 centov z dôvodu vyšších nákladov na prevádzku SMS lístka. V tomto regulovanom čase teda je potrebné mať platný parkovací lístok. Ak nemáte platnú kartu alebo nevyužívate 2 hodiny parkovania zdarma na bonusovej karte. Len pre informáciu, aby ste mali prehľad, že tie regulované časy sa postupne zjednocujú. Bolo viacero rôznych časov, ale v princípe odskúšaním a na základe nejakých dát vyhodnocujeme, nastavíme ten čas. Čiže v centre a v širšom centre je regulácia od 8. do 24. hodiny, či už v Starom meste, v Novom meste, na Tehelnom poli a na sídlisku Pokrok a teda aj v časti Ružinova na Nivách, kde je veľký dopyt na parkovanie, by sa to malo zlaďovať týmto smerom. Sídliska, kde je kombinovaná funkcia, kde nie sú to len sídliska, ale sú tam aj nejaké úrady alebo pracovné príležitosti, kde ľudia chodia viac aj do práce, tak tá regulácia je od 12. do 24. hodiny, čo sú napríklad Petržalské sídliska alebo v Ružinové sídlisko Štrkovec a viac menej takmer čisté sídliska, kde sa až toľko do práce nechodia, kde vidíte, že ráno sa to sídlisko vyľudní a od 2. 3. sa začne zaplňať ľuďmi, čo sa vracajú z práce, tak tam je tá regulácia od 14. do 24. hodiny. Čiže ak aj iní bratislavčania tam náhodou prichádzajú, parkujú vám tam počas dňa, že prídu do práce a využívajú bonusovú kartu, oni majú tým pádom zdarma parkovanie až do 16. na bonusovú kartu, ale po tej 16. už je to parkovanie aj pre nich spoplatnené. Čiže po tej 16. už to sídlisko by naozaj od neplatiacich malo byť vyčistené a rezidenti prichádzajú naspäť domov do sídliska, kde už sú teda naozaj len rezidenti s rezidentskou kartou alebo platiaci návštevníci. Aby ste vedeli, že ste vošli do zóny, tak tu je taký príklad, ako to vyzerá. Keď chádzate do zóny, je to zónovou značkou P zóna a pod ňou hodiny a čas spoplatnenia a zároveň už doplňame, na Štrkovci to už takto je a teda aj v nových zónach, aj do starých to postupne doplníme, keďže na jar boli schválené nové technické predpisy, ktoré nám presne umožňujú takto aj na asfalt to dať a ľudia sa často sťažujú. Nevšimol som si značku, chodím tejto 20 rokov, kto si má všimnúť, že tu nejaká značka pribudla, tak myslíme si, že toto vodorovné značenie je úplne zjavné a tým pádom každý, kto pôjde do zóny, tak bude vidieť, že vchádza do zóny, čo znamená aj pre vás ako rezidentov, alebo aj pre vás ako návštevníkov, že v zóne sa dá parkovať a teda
stáť len na vyznačených parkovacích miestach. Pokiaľ len zastavíte, niekto vystúpi a vidíte ďalej, môžete, pokiaľ dodržujete dopravné predpisy, ale stáť, čo znamená, že opustíte automobil a nie len niekto vám vystupuje, nastupuje, tak v tom prípade, alebo vykladáte, nakladáte, v tom prípade to môžete iba na vyznačených parkovacích miestach, čiže parkovacie boxy alebo parkovacie pásy. Ak ste návštevník a chcete si zaplatiť parkovné, alebo niekto príde ku vám do Dúbravky a chce si zaplatiť parkovné, tak uhradiť parkovné bude možné, alebo je možné, mnohí to už poznáte, cez mobilné aplikácie, ktorých je aktuálne spustených 6. Nie je tajomstvom, že aj my ako hlavné mesto si pripravujeme aj vlastnú aplikáciu a bude začiatkom budúceho roka spustená aj tá, čiže v zásade pribudne ďalšia aplikácia priamo mestská, cez ktorú je možné si uhradiť parkovné alebo využiť bonusové a návštevnícke hodiny. Na informačných tabuliach, ktoré sú v zóne alebo budú označené na každej ulici, na stĺpoch verejného osvetlenia bude aj QR kód, ktorý viete prečítať, alebo aj linka, kde nájdete link na všetky aktuálne a poskytované aplikácie. Viete si ich nainštalovať. Každopádne my všetkým návštevníkom odporúčame, aby si, ak chcú parkovať pomocou aplikácie, čo je najjednoduchšie, keď už ju máte nainštalovanú, aby si tieto aplikácie inštalovali už vopred. Hej. Ak viete, že idete niekde do zóny a budete parkovať alebo využívať bonusovú kartu, radšej si to v kľude domova nainštalujte, priráďte si tam platobnú kartu k tomu, aby ste to už nemuseli robiť na mieste, kde parkujete a rýchlo sa ponáhľate niečo vybaviť. Ak teda nie ste priaznivcami mobilných aplikácií, mobilných platieb, tak sú k dispozícii v každej zóne parkomaty, cez ktoré sa dá uhradiť. Postupne zavádzame aj partnerské prevádzky, čiže nejaké kaviarne, obchody, ktoré sú označené, alebo ich nájdete na našej mapke, ktorá je na našej stránke a aj tam je možné uhradiť a tam sa dá aj v hotovosti uhradiť parkovné alebo asistentov v teréne. A teda nový spôsob, ktorý som už spomínal, bude v rámci prvého štvrťroka, prvého kvartálu budúceho roka spustený a to sú SMS-ky. Aktuálne beží teda verejné obstarávanie na poskytovateľa týchto služieb. Môžeme ísť ďalej, tu je prehľad teda aktuálne 6 parkovacích aplikácií, vidíte ich logá a teda kliknutím, toto nájdete na našej stránke, si ich viete stiahnuť, či už na iPhone alebo teda na Androidové aplikácie a niektoré aj na Huawei mobilné telefóny. Takže tá ponuka, ako som hovoril, sa rozšíri budúci rok aj o mestskú parkovaciu aplikáciu. Ak ste teda v teréne, tak v teréne vidíte takéto tabule, ako je vľavo, napísaná aj s kódom ulice. Mnohí sa pýtajú, na čo je ten kód, na čo ho tam musím zadávať. No ak parkujete cez aplikáciu, v budúcnosti cez SMS-ko, alebo aj cez parkomat, vy musíte dať vedieť, že kde parkujete, lebo tie ceny sú rozdielne a aplikácia si len tak alebo parkomat nedomyslí, že či parkujete v Dúbravke alebo v Karlovke alebo v centre mesta, kde sú iné sadzby. Čiže vy vždy nejakým spôsobom musíte zadať identifikáciu, kde parkujete a v tomto prípade sú to štvorciferné kódy. Mnohí hovoria, že teda boja sa toho, keď netrafia kód a keď sú na hranici dvoch úsekov s rôznymi kódmi, tak len chcem ukludniť všetkých návštevníkov, ktorí si platia parkovací lístok. Ak trafíte vedľajší kód, nič sa nestane. Ak je za tú istú cenu, tak systém to automaticky vyhodnotí, spáruje a pokuta vám určite nepríde. Hej. Iba keby ste špekulovali, že zaplatím si v centre, kde je 2-eurové parkovné, ale dám si dúbravský kód, ktorý je 50 centový, nech ušetrím, tak samozrejme to už je špekulácia, ale teda naozaj, aby návštevníci nemali stres, že netrafili presný kód, hej, z jednej ulice, keď na vedľajšej ulici je zrovna hranica, tak to systém automaticky potom spáruje, toho sa netreba báť. Môžeme ísť ďalej. Tretia situácia, nie ste ani rezident, nie ste ani návštevník, ktorý si platí parkovací lístok, hodinové parkovné, ale podnikáte v tejto zóne, alebo vlastníte byt v Dúbravke. Hej, a chodievate tam, hoci trvalý pobyt máte napríklad v Petržalke a máte rezidentskú kartu v Petržalke, tam parkujete najviac, tak v tom prípade je možné zakúpiť abonentskú kartu, dá sa povedať aj podnikateľskú, ale nemusíte byť vždy len podnikateľ, keď máte viac nehnuteľností po meste, aby ste tam mohli bez parkovného
ísť, tak táto abonentská karta stojí ročne 500 €, mesačná 50 €, dá sa aj týždenná varianta zakúpiť 12,50, keď máte napríklad na firemné auto požičané na týždeň, na mesiac a nepotrebujete ho stále a podobne. Takže možnosť je aj pre abonentov. Táto abonentská karta je teda, ako som hovoril pre tých, ak tam podnikám a mám sídlo, alebo miesto podnikania, alebo prevádzku, lebo podnikatelia môžu mať rôzne prevádzky. Obchod má registrovaný síce na domácu adresu, ale samotné sídlo obchodu je v Dúbravke, tak vie získať túto abonentskú kartu, alebo teda naozaj, ak vlastníte nehnuteľnosť, čo vieme overiť v registroch. Výhodou abonentskej karty je naozaj, že nemusíte teda zasa zadávať tieto parkovacie lístky, ale môžete parkovať na kartu podobne ako rezident. Dôležité obmedzenie ešte, táto abonentská karta je len jedna karta na jednu inštitúciu, firmu, aby sa nestalo, že nejaká firma, ktorá z okolností má sídlo napríklad v Dúbravke na Janka Alexiho, tak si celú svoju flotilu zaparkuje na ulici pred panelákmi a všetkých svojich 30 firemných aut tam parkuje, tak na jednu firmu a na jedno IČO je možné parkovať len jedno auto aj na firme, ktoré si vyberie, prípadne si vie meniť tú ešpezetku, na ktorú platí táto abonentská karta, ale len jednu. Môžeme ísť ďalej. Áno, častá otázka, že dobre, zavádzate to, už vám musíme zaplatiť 39 €, a čo za to dostaneme, ako sa mi zlepší parkovanie, veď nič nespravíte, len namalujete nejaké čiary na zemi. Nie je to tak, pretože už samotná príprava, analýza a tak ďalej znamená veľkú investíciu do toho, aby tá zóna dobre fungovala, a práve aj zástupcovia firmy Afri, ktorých tu máme, práve v tejto časti robili aj dopravné analýzy, aj teraz projekt organizácie dopravy. A keďže už máme za sebou spúšťanie viacerých alebo veľa zón, tak vieme povedať, že naozaj to parkovanie zlepšíme, a to, čo funguje, je naozaj kontrola. Hej. Darmo je niekde zavedená zóna, ktorá nie je kontrolovaná, ľudia to rýchlo zistia a parkuje sa tak ako predtým. Určite to poznáte. V tomto prípade pásu tie parkovacie miesta sú pravidelne kontrolované a teda parkovanie bude dostupnejšie, pretože tí, ktorí nemajú rezidentskú alebo abonentskú kartu alebo nekupujú si parkovací lístok a nemajú nárok na tieto karty, no tak tam parkovať nemôžu, pretože hneď prvý deň sú skontrolovaní minimálne 2-3 krát, druhý deň opäť každé parkovacie miesto je skontrolované 2-krát, čiže nedá sa nejakým spôsobom s tým systémom vybabrať, a naozaj naša skúsenosť je, že hneď po spustení podľa toho, aká to je zóna, ale tá obsadenosť klesne hneď o zhruba tých 20% vo vyťažených zónach, ako sme spúšťali pred týždňom pokrok, je to percento zlepšenia parkovania ešte radikálne vyššie, keďže tam chodili mnohí ľudia, ktorí chodia do práce a vlastne to sídlisko slúžilo ako záchytné parkovisko. Zároveň tá kontrola beží formou objektívnej zodpovednosti, čo nám umožnil zákon, ktorý dal obci a mestskej polícii právomoc spracovať priestupky fotodokumentáciou a zaslaním pokuty alebo tzv. rozkazu poštou alebo elektronickou poštou, pokiaľ máte zriadenú elektronickú schránku na Slovensko SK, firmy to majú povinne. Hej. Čiže tá kontrola neznamená, že zrazu budeme mať o 50 viac mestských policajtov, ktorí nám chodia zónami. Máme kontrolórov, ktorí nedávajú žiadne papuče imobilizéry, ale snímajú ešpezetky, kontrolujú viackrát denne túto zónu a buď pri spustení zóny na začiatku upozornia nálepkou, ktorá je nie pokuta, ale teda vozidlo, že bolo zaznamenané, ale teda, že zatiaľ to ešte tolerujeme, ale na budúce už neparkujte tu, lebo už to bude pokuta, a potom teda už keď prejdeme do ostrého pokutovania, tak je to oranžová nálepka, ako vidíte vpravo, tá nálepka je označená potom aj ešpezetkou a dátumom, aby sa nestalo, že nejaký šikovný priestupca, ktorý vás nemá rád, odlepí priestupok zo svojho auta, nalepí ho na vaše auto a škodolastne sa smeje, že ako vás vystrašil. Takže tie nálepky obsahujú teda a sú znehodnotené tým, že je tam dátum a ešpezetka priestupcu. Naši kontrolóri teda intenzívne kontrolujú parkovacie miesta a
priebehu budúceho roka doplníme týchto kontrolórov, ktorí budú chodiť aj po Dúbravke, aj skenovacími automobilmi, ktoré budú skenovať ešpezetky a vytvárať dokumentáciu v prípade priestupku. Pri tej objektívnej zodpovednosti ja len doplním, že teda tá pokuta je pomerne vysoká, ale aby to bolo jasné, o výške tej pokuty nerozhoduje ani pán primátor, ani mestská polícia, ani my, ktorí pripravujeme túto parkovaciu politiku, ona je daná natvrdo v zákone. Tá pokuta je 78 eur, ak ju uhradíte do 15 dní, tak je 52 eur a nevieme ju znížiť ani ju nejak upraviť, je to natvrdo v zákone. Takže v tom prípade, ak náhodou spravíte priestupok, nehnevajte sa na nás, tú výšku sme si nevymysleli, neurčili my, je daná zákonom a my môžeme postupovať len tak, ako je napísané v zákone. Ale poďme teda na to, že máme za sebou takmer 2 roky už pásu alebo bratislavského parkovacieho asistenta, takže sme sa snažili tie pravidlá aj vylepšovať a od 1. júla už platia niektoré vylepšené pravidlá, ktoré možno môžem spomenúť, že pôvodne bol limit len jedna rezidentská karta na jednu osobu, čiže ak rodina mala 2 automobily, obidva boli registrované na manžela a podobne, tak si ich nevedel registrovať druhé, musela registrovať manželka, alebo ho rodina medzi sebou musela prepisovať, čo bola zbytočná administratíva. Čiže toto sme dali až 3 karty na osobu. Zároveň pre dôležitú skupinu osôb, a to sú poskytovatelia sociálnych služieb, ktorí chodia napríklad aj po sídliskách a poskytujú tie služby a navštevujú svojich klientov, či už imobilných prijímateľov týchto sociálnych služieb, starších ľudí, ktorí naozaj sú odkazaní na túto starostlivosť, tak oni jednak môžu využívať návštevnícke karty a hodiny týchto ľudí, ktorých navštevujú, alebo budú mať 90% zľavu z parkovného. A táto zľava je po registrácii karty, ktorá bude možná od januára, čiže už o pár dní. Takisto pre TZP odkazané osoby sme navýšili hodiny z analýzy, ktorú sme mali aj s neziskovými organizáciami podobne, ktoré robia tieto služby. Navýšili sme to na 750 hodín na rok a o 10 cm sme predĺžili oprávnenú dĺžku vozidla na registráciu, pretože niektoré rodinné minivany 7-8 miestne boli také dlhé, že už nemali nárok na rezidentskú kartu, hoci to boli rodinné automobily a ešte sa stále vošli do parkovacieho boxu, aj keď je to už na knap. Takže toto bola zmena. Zlacnila sa abonentská karta o 20%. Takže to je aspoň niektoré z tých vylepšení a ja možno ešte jedno pridám. Od budúceho roka postupne aplikácie parkovacie budú mať možnosť ukončenia parkovacieho lístka, čiže ďalší dôvod tie lístky kúpovať cez aplikáciu. Vy keď idete parkovať a neviete, kedy skončíte, dáte si, dneska skúsite triafať tú dĺžku lístka a potom trpnete, že či si dokúpite ďalší, alebo stihnete, sedíte v kresle u zubára a už vám vypršal lístok a nemôžete utekať k parkomatu alebo s mobilom si rýchlo predĺžovať lístok, tak zavedieme takú možnosť, že vy si kľudne kúpite dlhší lístok, keď si vybavíte kúpite si na 3 hodiny, vybavíte si vec za 1,5 hodiny, po 1,5 hodine, stopnete parkovanie, platíte naozaj len za tú 1,5 hodiny, čo verím, že bude komfortné pre vodičov a budú môcť bez stresu parkovať s tým, že už mi expiruje lístok, neexpiruje. Kľudne si kúpim dlhší a viem si ho zastaviť v momente, keď už idem k autu a nastupujem a vybavil som si veci skôr. No, poďme už konkrétne teda na túto Dúbravskú zónu a poďme si povedať, ako to funguje, ako to bude fungovať v Dúbravke. Ako som už spomenul, Dúbravka ako menšia mestská časť má teda jednu zónu. Dopravné analýzy, ktoré sme robili, nám nepotvrdili veľmi veľkú migráciu, že by Dúbravčania zo severu Dúbravky oparkovávali južnú časť Dúbravky, kde domáci z južnej časti Dúbravky by zrazu mali problém parkovať. Ten pohyb tam až taký z tých prieskumov nebol, čiže nakoniec po konzultáciách aj s mestskou časťou, aj z dát, ktoré sme mali, sme rozhodli a poslanci schválili teda, že Dúbravka je jedna zóna a teda rezidentská karta sa kupuje na zónu DU1 ako Dúbravka 1.
Budúci rok teda plánujeme spustiť reguláciu pás v podvorniciach východ a zálohových východ, čiže vo východnej polovici Dúbravky a postupne to budeme rozširovať aj na zvyšné časti Dúbravky. Na ďalšom slajde vidno teda mapku. Ja len trošku upravím, tu je to pokryté aj vzadná časť Agátová ulica a podobne, kde sú nové developmenty, ale tam verejné parkovacie miesta ani nie sú, čiže tam pás ani nebude, aby vás to nejakým spôsobom nemýlilo, ale môžete vidieť, že teda to parkovanie je regulované na východ od Schneidera Trnavského a od Saratovskej ulice, čiže to je tá prvá časť, ktorá bude v Dúbravke spúšťaná. Už som hovoril, že po zaregulovaní bude možné parkovať len na vyznačených parkovacích miestach a aby sme to mohli takto spustiť, tak je dôležité tieto miesta a parkovacie pásy vyznačiť na celom sídlisku, aby bolo jasné, kde to parkovanie možné je a kde nie. Na ďalšom slajde je taká schéma, ako to v princípe vyzerá. Čiže naľavo vidíte parkovací pás, kde môže zastaviť, kde hlavne teda dlhšie úseky parkovania dávame parkovacie pásy. Ak sú vodiči šikovní, ohľaduplní, tak sa tam dokáže zmestiť viac aut za seba, aj keď sú kratšie autá, dokážu hustejšie parkovať, čiže parkovací pás má túto výhodu a zväčša teda tam, kde je dlhšia dĺžka pozdĺžného parkovania, lepšie dať parkovací pás a takisto ak parkujete auto s prívesom alebo vám príde sťahovák, tak on oficiálne môže zastaviť len v parkovacom páse, lebo podľa zákona by mal parkovať na parkovacom mieste alebo boxe, do ktorého sa zmestí. Hej. Čiže preto je dobre po sídliskách mať aj parkovacie pásy, aby ak si niečo doveziete prívesom, príde vám sťahovák a stojí tam pol dňa, aby vedel korektne parkovať. Napravo vidíte teda parkovacie boxy, kde sú jednotlivé parkovacie miesta vyznačené, môžu byť pozdĺžné, šikmé, kolmé. A hore vidíte tzv. Cikcak čiaru, my to voláme aj drop-off zóna, čiže je to miesto, kde je zákaz státia, to znamená, že zastavenie je tam možné. A táto cikcak čiara znamená, že je to miesto, kde môže prísť taxík a vy do ňoho nastúpite, kde vás vie vyložiť taxík, kde vie zastaviť kuriér, ktorý vám niečo priniesol a idete si vyzdvihnúť zásielku, lebo stále je to zastavenie na čas nevyhnutný na nastúpenie, vystúpenie, naloženie, vyloženie nákladu. Hej, niekto vás príde zobrať, máte istotu, že tu určite zastaví, tam určite bude voľné, lebo tam nie je možné dlhodobé státie a nemusíte sa báť, že keď mám dookola 3 ulice oparkované, no tak kde zastaví ten taxi, kde ma bude čakať, na takomto mieste vás bude čakať. Hej. Takisto vpravo vidíte teda na stĺpe verejného osvetlenia to označenie DU1 ako rezidentská karta, ktorá tam platí, to je v modrej časti a v zelenej časti je to tabuľa, ktorú sme si už ukazovali, ktorá má informácie zase pre návštevníkov, to je kód toho úseku parkovania, dobu spoplatnenia, čas, QR kód a link na inštaláciu aplikácií a pod nimi ešte bude do budúcna tabuľka s kódom SMS-ky, ak parkovné niekto chce uhradiť cez SMS-ku, tak ako to zadať. A úplne na spodu vidíte dopravnú značku, ktorú som premietal na fotke z Ružinova a to je, tak to bude značené P zóna, pod tým hodiny s upresnením, v akých časoch je teda táto zóna spoplatnená. Ako to bude s vyhradenými parkovacími miestami? Určite aj v Dúbravke veľmi častá otázka, lebo tých vyhradených parkovacích miest má aj Dúbravka obrovské množstvo. Mnohí z vás asi aj vidia, sa na to možno hnevajú, že tak niekto si zaplatil niekoľko 100 eur, ale to parkovacie miesto je častokrát pol dňa voľné a mohol by tam parkovať niekto iný, alebo ide niekto na dovolenku, 3 týždne je to parkovacie miesto voľné a my sa tu iní nezmestíme. Práve to je princíp parkovacej zóny, že vyhradené parkovacie miesta v zónach nie sú vôbec, s jednou výnimkou. Všetky platené vyhradené parkovacie miesta končia a teda ten stratený príjem dostáva mestská časť v tom, že polovicu z výnosov z rezidentských kariet ide mestskej časti a povolené vyhradenie, ktoré môžete v zónach spustených už vidieť, vyzerá ako je to tu naznačené zákaz zastavenia, pod tým tabuľka vyhradené parkovanie. Môžete si myslieť, ako to, veď hovorili, že v zónach nie je možné vyhradené parkovanie komukoľvek a tu je. A nie je tam vozičkár nakreslený. To vyhradené parkovanie je len pre TZP osoby možné v zónach, v mieste ich trvalého bydliska, čiže
aj po spustení zóny, ak uvidíte takéto vyhradené parkovania, tak to sú osoby imobilné, ktoré majú TZP parkovací preukaz a dali si vyhradiť parkovacie miesto v mieste ich trvalého bydliska, nie hoci kde. Akurát, že aktuálna platná výhláška od roku 2020 nám neumožňuje dať tam symbol vozíčkara a jeho ešpezetku, jeho EČV ako dodatkovú tabuľku, čiže preto je to vyhradené, je takto aktuálne podľa zákona a vyhlášky iba takto vyznačené. Môžeme ísť ďalej. Ešte jedna, povedzme, dobrá správa. V Dúbravke pokračuje príprava parkovacieho domu na Saratovskej ulici. Isto niektorí z vás zachytili, my sme to otvorene komunikovali, že na križovatke Drobného a Saratovskej má vzniknúť takýto parkovací dom, v rámci ktorého sa v podstate zdvojnásobí počet parkovacích miest. Bude tam 196 parkovacích miest a aj na základe participácia pripomienkovania sme ten projekt dali naprojektovať tak, aby nesvietil do okien, aby bol dostatočnej vzdialenosti od obytných domov a v rámci participácie aj obyvatelia sa jednoznačne prihlásili k tomu, že chcú, aby mal parkovací dom zelenú strechu, bolo tam viac alternatív od športovísk a podobne. Aktuálne teda ten projekt je naprojektovaný a pripravuje sa teda podrobnejšia dokumentácia. Ten projekt ako naprojektovaný, tak je v povoľovaní na okresnom úrade aktuálne v zisťovacom konaní EIA. Na webe budete mať aj túto prezentáciu, kde si viete kliknúť a získať podklady bližšie k nemu a viac informácií, ale teda základné sú, že bude mať 2 nadzemné podlažia so zelenou strechou. Vyhradíme tam aj podľa normy vyhradené miesta pre zdravotne ťažko postihnutých. Bude tam predpríprava na nabíjacie stanice na elektromobily, ak v budúcnosti sa prejde viac na elektromobily, aby bolo možné nabíjať aj priamo v tomto parkovacom dome. A teda preferenčne počas participácie vyšlo, som povedal, zelená strecha. Zároveň parkovací dom bude osvetlený a bude to väčšia bezpečnosť tým pádom parkujúcich aut aj v okolí. Bude tam kamerový systém a ďalšie bezpečnostné prvky. Čiže toto je opäť benefit, ktorý už pripravujeme a teda ktorý je aktuálne v povoľovacích konaniach. No a poďme teda konkrétne na projekt organizácie dopravy, ako my teda hovoríme PODčko, čiže projekt parkovania na vašom sídlisku. To je teda tá severná časť podvorníc, severovýchodná časť podvorníc. Tu nám máme nejaké dáta, o ktorých vám asi viac už povie zasa kolega Ivan Bútora ako dopravný expert, ktorý tiež pracuje na príprave zón a na vyhodnotení zón. Ivan, máš slovo. Ďakujem pekne za slovo. Dobrý večer všetkým. Ja by som si dovolil stručný komentár k týmto číslam, tak ako aj pred rokom, keď sme mali prezentáciu o tej prvej časti tejto zóny v zálohách, tak aj pre túto časť Dúbravky sa uskutočňovali prieskumy a analýzy. Oni sa uskutočňovali v podstate pre celú mestskú časť Dúbravky v tom 2021, kde teda sa merali počty zaparkovaných vozidiel v 4 rôznych časoch počas dňa. Tieto čísla, ktoré vidíte tu, už sú vyfiltrované a korešpondujú práve s tým územím, ktoré je predmetom teda teraz pripomienkovania a toho projektu organizácie dopravy, ktorý je aj zavesený na web stránke. Z tých čísel vidno tú situáciu podobnú ako asi aj v iných častiach Dúbravky, že teda to parkovanie cez deň nie je problematické. Problematickejšie je v noci. V tých denných číslach sa teda pohybujeme okolo 1600 až 1700 vozidiel. V tých nočných to bolo v tomto čase takmer 2200 vozidiel. Kolegovia, ktorí spracovávali tieto prieskumy, tak vyhodnocovali aj legálnu kapacitu parkovacích miest, teda v tom čase, ktorá vyšla, poprosím ešte naspäť, ktorá vyšla nejakých necelých 2000 vozidiel, takže vidno, že je tam nejaká disproporcia. Pri tých zálohách tá situácia bola o niečo lepšia.
Tá teoretická kapacita vrátane nelegálnych vozidel teda potom bola až tých 2600 aut. Poprosím ten ďalší slajd. Tam je dôležité povedať, že aj z tých 2200 vozidiel, a toto opäť je vyfiltrované už iba na to nočné sčítanie, lebo to je relevantné z pohľadu rezidentov, tak len nejaké percento tých vozidiel má vzťah k tej zóne. Takto vlastne boli vyhodnocované jednotlivé evidenčné čísla a párované registrácie vozidiel podľa registra. A tam vidíte, že iba zhruba polovica teda vozidiel, ktoré v tom území sú, tak sú vozidlá držiteľov z tejto zóny. Potom je tam nejaká nezanedbateľná časť, zhruba 20% z iných mestských častí Bratislavy, respektíve aj z iných častí Dúbravky, ale to bola menšina, takže keby sme aj tie prirátali, tak tých dúbravských úvodzovkách aut by bolo asi 55%. Samozrejme, že to číslo sa nedá brať úplne presne, pretože máme zase aj nejaké, povedzme, vozidlá, ktoré môžete využívať ako firemné vozidlá na súkromné účely, alebo teda vozidlá, ktoré sú prenajaté, takže samozrejme tých vozidel, ktoré by mali nárok na tú rezidentskú parkovaciu kartu, určite nebude len 52%, bude ich viac, ale nebude ich ani 100%, a to sú práve tie skúsenosti aj z tých iných zón, kde sa zavádzalo regulované parkovanie, že ten počet vozidiel po zavedení regulácie o niečo poklesol práve preto teda, že nie všetci ľudia teda spĺňajú kritéria pre získanie tej rezidentskej parkovacej karty, či už ten trvalý pobyt, alebo aj tie kritéria vzťahu k vozidlu. Ja môžem povedať iba nejaké číslo, napríklad v mestskej časti Staré mesto, hlavná stanica Blumenthal, kde takto tiež sa robili prieskumy a analýzy. V tej riešenej zóne parkovalo v noci zhruba nejakých 3000 vozidiel a už spätne po vyhodnotení, po zavedení tejto regulácie, v tom nočnom sčítaní bolo len nejakých 2600 vozidiel rezidentských, takže naozaj tam prišlo pomerne k výraznému rozdielu. Poprosím ďalší slajd. Áno, Peter bude pokračovať teda ešte teraz ja. Tuto vidíte dátum, do ktorého môžete pripomienkovať, vlastne je to až do konca januára, takže je dostatok času na zaslanie pripomienok, teda ten projekt je zverejnený na webe. Poprosím ďalší slajd. Tuto je nejaká aj legenda, potom k projektu, aby ste ho vedeli správne čítať, pretože teda je tam kombinácia rôznych, či už nových parkovacích miest alebo rušeného pôvodného značenia. Poprosím ďalej. Áno, tie základné princípy organizácie dopravy, z ktorých sa vychádza, tam som videl, že boli aj niektoré otázky, že prečo sa navrhuje proti normám. Nie sme si vedomi toho, že by to bolo navrhované proti normám, lebo boli to autorizovaní dopravní inžinieri. Samozrejme, ak pošlete konkrétne pripomienky, tak sa na ne pozrieme. Tou snahou mestskej časti aj mesta pri tej spolupráci na tomto projekte okrem iného bolo naozaj aj uspokojiť alebo snažiť sa navrhnúť čo najviac parkovacích miest. Sú tam ale nejaké limity, ktoré nepustia. Jedno z dôležitých kritérií je prejazd a prejazdnosť územia pre hasičské vozidlá, ktoré teda vždy vyžadujú minimálne tie 3 metre fyzickej šírky. Tam sa na výnimku lokálne dá ísť o niečo nižšie, pokiaľ tam nie sú nejaké pevné prekažky na chodníku, povedzme, ktoré by bránili prejazdu toho vozidla, ale v princípe teda tie 3 metre platia všade. Pri tej obosmernej premávke, pokiaľ je tá šírka nižšia ako 6 alebo teda ako 5 metrov, ešte tie 5 metrové bývajú prípustné, tak je možné zriadiť tzv. Výhybne, kde teda si vozidla musia dať prednosť a v tom prípade vie byť na jednej strane aj parkovanie a tie vozidla v tom úseku, teda je tá cesta zúžená. Vozidla si dávajú prednosť, ale teda to hasičské auto tam stále prejde. A samozrejme veľmi dôležitým aspektom je aj zachovanie chodníkov pre peších. Tu došlo aj k nejakému posunu vlastne už počas prípravy toho projektu, keďže od októbra platia nové pravidlá po novele zákona. A to sa potom dotýka spätne aj toho projektu ešte v tých zálohách z minulého roka.
A my sme sa snažili aj v zmysle nejakých materiálov koncepčných, ktoré má hlavné mesto spracované o princípoch a štandardoch priestorov chodníkov, tak snažili sme sa tam, kde to bolo opodstatnené, kde sa dalo aj tieto chodníky ponechať čo najviac pre chodcov a mať tú priechodnú šírku minimálne 2 metre. Niekde sa nám to aj teda podarilo, uvediem konkrétne príklady a samozrejme nie je to dogma, takže niekde tie chodníky sú aj užšie. Poprosím tie ďalšie slajdy. Môžeme ísť ďalej. Áno. Vo všeobecnosti celá táto zóna v tých vnútorných uliciach riešená ako zóna 30, takže tie vstupy sú vždy na vstupe z tých hlavných ulic, či už to je Saratovská, alebo aj Alexiho. Väčšinou sú to teda ulice, kde chodí mestská hromadná doprava. Tie nie sú zóna 30, až na nejaké možno minibusové linky. A už teda tie ostatné ulice sú navrhované ako zóna 30, takže väčšinou aj to značenie tej parkovacej zóny koreluje so značením zóny 30. Sú tam potom lokálne ešte nejaké miesta, napríklad nejaké parkovisko popri Saratovskej, ktoré nespadajú do tej ako keby zóny. Čo sa týka značenia, tie sú potom značené individuálne. To v tom projekte nájdete. Poprosím ďalší slajd. Tam, kde je to možné, tak v tých jednosmerných uliciach je povolený protismerný pohyb cyklistov, teda je to niečo, čo mesto, keď je to nejaká celomestská vec, čo sa snažíme zavádzať v podstate vo všetkých riešených parkovacích zónach. Sú tam zase opäť nejaké limity podľa technického predpisu 117, takže nie úplne všade. Všade to je možné, ale tam, kde to je možné, tak sa to snažíme zavádzať. Je to preto, aby aj ľudia na bicykli, ktorí možno nepotrebujú tie parkovacie miesta, ale potrebujú sa pohybovať po tom území, tak aby tento pohyb mali čo najjednoduchší. A samozrejme počítame aj s nejakou vzájomnou ohľaduplnosťou medzi či už vodičmi, chodcami a cyklistami. To je jeden z tých princípov v zónach 30, že jednotliví účastníci cestnej premávky musia tam spolu komunikovať a nejak sa spolu rešpektovať navzájom. Poprosím ďalší slajd. Cyklistov, áno. A teraz uvediem nejaké dva príklady zmien. Jeden príklad vlastne už aj vo veľkej miere vidíte, to je rekonštruovaná Nejedlého ulica. Možno potom kolegovia z mestskej časti o tomto projekte povedia viac. My sme veľmi radi, že sa to podarilo a vlastne aj tá ulica, tak ako bola rekonštruovaná, tak tam už sme spolupracovali na tom, aby aj tá organizácia dopravy bola kompatibilná s touto budúcou reguláciou. Takže snažili sme sa, toto je práve príklad, kde sa podarilo vlastne uvoľniť chodník od parkovania, ale napriek tomu zachovať tú kapacitu parkovania, len teda parkovanie je v ceste a chodník zostal slúžiť pre chodcov. Takže ja som veľmi rád, že to sa podarilo pri tejto rekonštrukcii. Je tam lepšie využitý dopravný priestor niektorých križovátiek, napríklad križovátka Nejedlého Sekurisova, kde teda sa vysunuli nárožia a zároveň teda sa zmenšil ten priestor pre chodcov, že musia prekonávať kratšie vzdialenosti, ale podarilo sa tam umiestniť aj parkovacie miesta. Poprosím ďalší slajd. Áno, a potom teda taká druhá väčšia zmena v tejto oblasti, a to súvisí práve s tou snahou maximalizovať alebo zachovať kapacitu parkovacích miest, tak je navrhované zjednosmernenie ulice Kapitána Jána Rašu od Bílikovej smerom k Drobného až na ten úplne posledný úsek k parkovisku, ktorý je obojsmerný. Pokiaľ je to samozrejme, je to vecou aj diskusia, aj participácie, možno kolegovia z mestskej časti doplnia, ale pokiaľ by toto zjednosmernenie nebolo navrhnuté, tak by nebolo možné ani zďaleka umiestniť taký počet parkovacích miest v tej ulici, takže je to snaha vyhovieť práve tým požiadavkám na parkovanie rezidentov. Myslím, že toto už je posledný slajd projektu. Dobre, tak ja ešte možno to ukončím tým, že tak ako teraz sme si ukázali nejaké príklady zväčšenia kapacity parkovacích miest, napríklad toto parkovanie na Kapitána Jána Rašu, keby sme vyhodnocovali podľa tých čísel, čo ste videli, tak tie parkovacie kapacity by neboli legálne, ale tu práve dochádza k ich legalizácii, takže to je potom aj spätne teda ešte k tomu číslu a k tej disproporcii, že ten projekt sa snaží aj legalizovať a navrhovať viac legálnych parkovacích miest a preto tá kapacita po zavedení regulácie očakávame, že bude dostatočná pre rezidentov. Takže ďakujem pekne.
Ďakujeme pekne. Odovzdávame ešte slovo pánovi Hercegovi k harmonogramu a k záveru. Áno, ďakujem, aby sme už prešli na tie otázky a mali na ne teda aspoň hodinu, lebo vidím, že ich je veľa, aj keď na mnohé z nich už odzneli odpovede v rámci prezentácie. A mnohé otázky sú aj, čo sa týka harmonogramu, tak pripomienky k tomuto projektu poprosíme zaslať do 20. januára budúceho roka. Bude aj slajd, kde bude uvedená e-mailová adresa, kam tie pripomienky adresovať a my samozrejme si stiahneme aj pripomienky, ktoré už vidím, že naozaj sa vo veľkom sypú do aplikácie Slido. Vyznačovanie parkovacích miest by malo prebiehať na jar, ale nechcem povedať teda, že skončí v apríli, lebo veľmi to závisí od dvoch vecí. Od jednak projektu, do ktorého my ešte, vidíte, dávame priestor na tie pripomienky do 20. januára. Následne sa projekt teda prepracuje. Prepracovaný projekt ide na Krajský dopravný inšpektorát, na stanovisko policajné. Ak budú pripomienky, je možné, že ten projekt ešte bude treba prerobiť, doladiť, aby na ňom bola zhoda a až teda, keď my máme súhlasné stanovisko od KDI, tak nemusí byť vždy súhlasné, ale keď máme stanovisko, v ktorom nie sú vytknuté veci týkajúce sa bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky, až potom môžeme pristúpiť k tzv. Určeniu dopravného značenia, ktoré ešte cestný správny orgán schvaľuje, ktorý tiež overuje, že či je to podľa noriem, či tie šírky jazdných pruhov tam sú a podobne. A následne až ideme do vyznačovania parkovacích miest a dopravných značiek zvislých zhotoviteľom, čo môže trvať. Preto nehovoríme presne ten dátum spustenia, lebo ten my naozaj teraz ani nevieme a nebol by som dobrý manažer, ktorý najprv povie dátum a potom zistí, že to nefunguje. Čiže my ten dátum budeme komunikovať včas, budeme informovať dopredu o registráciách určite minimálne mesiac vopred, čiže budete mať v kľude 4 týždne na kúpu rezidentských kariet a teda aj hneď po spustení na ďalší deň nedostanete pokutu, otvoríme klientské miesto, dostanete parkovacie noviny do schránok, každá jedna domácnosť cez sociálne siete všetkými spôsobmi aj spolu s mestskou časťou budeme komunikovať, aby vám to neušlo, ale nechceme povedať konkrétny dátum, ktorý my nevieme garantovať, ale bude to niekedy na prelome leta a určite to bude skorej ako na jeseň budúceho roku. Dúfajme, že bude dobré počasie a že dodávateľ bude šikovný a to značenie pôjde dobre spolu s mestskou časťou. Počas toho vyznačovania, aby ste si to vedeli predstaviť, to vyznačovanie je tá najpracnejšia časť, lebo my nemôžeme zavrieť 4 ulice naraz a tie auta nemajú kde parkovať, lebo my značíme dopravné značenie, čistíme dôsledne cesty, krajnice, aby tam tie parkovacie miesta mohli byť dobre vyznačené a podobne. Čiže ide to po menších úsekoch, po kúskoch a o tomto značení tiež vás budeme dostatočne vpred informovať. Bude tam dočasné dopravné značenie, tie prenosné značky s dátumom, odkedy vás poprosíme preparkovať inde, aby to mohlo byť vyznačené čo najrýchlejšie a teda je to isté obmedzenie parkovania, vopred sa za to ospravedlňujeme a prosíme teda o rešpektovanie, aby to vyznačovanie šlo čo najrýchlejšie. Naozaj ten úsek za ten jeden deň sme vyznačili, na druhý deň tam už opäť môžete parkovať. Je to logisticky náročná práca, častokrát teda musíme realizovať odťahy alebo prekladky a doťahovacím autom a tým sa to naťahuje. Čiže verím, že teda obyvatelia Dúbravky a parkujúci tam budú rešpektovať toto značenie a umožnia čo najsvižnejšie vyznačenie celej zóny. Ďakujem vopred. No a teda sme tu na tých otázkach, ako som povedal, že budeme 2 hodiny, je 18:02, tak minimálne hodinu, aby sme mali na otázky zodpovedanie. Budeme odpovedať viacerí, čiže ku všeobecným pravidlám ja, prípadne Peťo Mošať, ku konkrétnym dopravným záležitostiam Ivan Bútora, ktorý vám predstavoval tie základné zmeny, alebo teda kolegovia zo spoločnosti Afri, ktorí jednak robili dopravné prieskumy, ale zároveň pripravovali projekty organizácie dopravy, ktoré sú zavesené na webe a ktoré môžete tiež
pripomienkovať a videl som teda už v slajde aj pripomienky konkrétne, že prečo tam sú takto miesta, tuto ich posunte, tam je nejaká zásobovacia rampa, podobne presne na toto robíme to pripomienkovanie, aby ste možno lokálne veci, viete, aké sú tam zvyklosti, tak opripomienkovali a netvrdíme, že všetky pripomienky vieme zapracovať. Častokrát sme naozaj limitovanými normami a technickými predpismi, ktoré sú dané a s ktorými my nevieme pohnúť, aj keď poviete, no ale zvyklo sa tak parkovalo a doteraz sa tie auta tam zmestili, aj keď bolo 2,5 metra. No ale tak nám to Krajský dopravný inšpektorát ani hasiči nepustia, lebo oni mu potrebujú mať garantované, že tam s hasičským autom prejdú. Aj dnes, keby tam náhodou, nedaj Bože, bol požiar, tak je veľký problém a teda tie autá tvoria potom prekážku pri záchrane ľudských životov. Takže toto my musíme rešpektovať a nemôžeme sa odvolať len na zvykové parkovanie, veď doteraz to bolo OK a nikto nás neotiahol, tak hádam, to bude OK aj potom. Tak na to odpovie Ivan, alebo teda kolegovia z AFRI, alebo kolegovia z miestneho úradu z Dúbravky, ktorí tiež majú dobrú lokálnu znalosť. Takže poprosím, Jakub, keby sme teda začali s tými otázkami. Ďakujeme veľmi pekne našim prezentujúcim a ďakujeme aj vám všetkým, ktorí ste prítomní a počas prezentácie nám zasielali otázky, na ktoré naši kolegovia priebežne odpovedali. Budem postupne čítať tie, ktoré sa postupne vyhodnocovali alebo boli staršie, prípadne možno boli zodpovedané, ale nedostalo sa k nim dostatočnej odpovedi. Takže začneme teda prvou otázkou a to je, v akom stave je projekt parkovacieho domu na Saratovskej? Na webe parkovacej politiky je napísané, že v roku 2023 by mal byť vo výstavbe. Je december a nič sa nedieje. Včera tam vysádzali stromčeky. Obávam sa, že parkovacia politika bude zavedená, ale kapacity cez parkovací dom nepribudnú. Tuto poprosím len o doplnenie, nakoľko aj toto bolo súčasťou prezentácie. Áno, ku parkovaciemu domu sme hovorili aktuálne v povoľovacích konaniach a je v procese EIA a sú tam pripomienky, bohužiaľ mnohí asi viete, že existuje nejaký pán Slávik a jeho združenie, ktoré sa snaží zdržiavať všetku výstavbu, tak svoje pripomienky aplikoval aj tu a uvidíme, či teda bude naďalej nejakým spôsobom blokovať to povoľovacie konanie alebo pôjde rýchlo, takže presné termíny, kým nie sú naozaj povolenia schválené, podpísané, zatiaľ povedať ťažko dopredu, ale vidíte, že teda sa to hýbe, ten projekt existuje, link bude uvedený v prezentácii. Ale ešte dôležitú informáciu musím povedať, na mnohých sídliskách, ktoré sme už zaregulovali, sa ukázalo, že po regulácii sa tá situácia tak zlepšila, že aj tam, kde boli pripravované parkovacie domy, ako spomeniem ako príklad sídlisko Štrkovec a Herlianskú ulicu, respektíve Zálužickú ulicu v strede Štrkovca oproti ministerstvu vnútra, kde bolo parkovisko, známe ako parkovisko Udeda, kde sa pripravoval parkovací dom a už základy projektovej dokumentácie, tak po regulácii týždeň po spustení, keď som prešiel večer, tak na tom parkovisku bolo 45 voľných parkovacích miest. Keď na ďalší večer si to prišiel spočítať starosta, ktorý neveril, že sa to až tak vyčistilo, našiel tam 39 voľných parkovacích miest. Čiže tá situácia bola taká, že momentálne ten projekt na Štrkovci ide do zásuvky a kým tá situácia bude taká, že to parkovisko má voľné parkovacie miesta, tak nie je potrebné ten parkovací dom tam stavať. Čiže až tak na niektorých miestach tá regulácia pomohla. Ak tomu neveríte, ešte taká prosba, prosím vás, odfoďte si, ako sa na vašej ulici parkuje dnes a odfoďte si to o rok, odfoďte si to budúci október a porovnajte si to, aby ste potom naozaj uverili, že ako zle a ťažko sa tu parkovalo, že sa to zlepšilo, keď nám neveríte. Mnohí ľudia neveria, až kým to reálne nezažijú na svojom sídlisku, takže tá situácia sa zlepší. Napriek tomu my pokračujeme s prípravou tohto parkovacieho domu a počas výstavby, na to boli tiež otázky. Určite, ak sa pôjde do výstavby, vieme, že tam je 100 parkovacích miest, ktoré nejakým spôsobom nezmiznú, čiže my dočasne vyhradíme nejaké parkovacie plochy v okolí a aby sa tieto autá mali kde umiestniť počas výstavby. Ďakujeme pekne. Ideme na ďalšiu otázku. Z akého dôvodu využívate často v projekte iba pásy na parkovanie bez vyznačenia boxov? Kde sú zverejnené nejaké štatistiky typu, koľko je aktuálne legálnych miest, koľko je ich nelegálnych a koľko parkovacích miest bude po zmene? Prečo sa pri novom dopravnom značení nerešpektujú normy?
Myslím, že v podstate na všetky 3 otázky už padli odpovede v prezentácii, čiže parkovacie pásy sme vysvetlili, že častokrát je výhodnejšie a naozaj na mnohých sídliskách sa nám to potvrdzuje. Aj rezidenti mali ten dopyt, napríklad v Krasňanoch, keď sme vyznačovali v projekte, pôvodne boli parkovacie boxy a teda aj na základe spätnej väzby veľkých požiadaviek obyvateľov sme to prerobili na parkovacie pásy, môžu tam zaparkovať dlhšie autá, nákladné autá, keď vás ťahujú a podobne. Čiže to je k tým parkovacím pásom. Ďalšia otázka, posledná bola, prečo nerešpektujeme parkovacie normy. My práve, že ich rešpektujeme a to v tom projekte viete nájsť a práve tie normy nás obmedzujú, že nevieme vyznačiť každé parkovacie miesto, ktoré vy možno aj pokladáte za legálne. Veď sme sa tam zmestili, veď to tam nejak vôjde. Veď v tej zákrute alebo križovatke sa vždy parkovalo, tak sa môže aj teraz. Bohužiaľ dopravné predpisy to neumožňujú, čiže do takýchto kritických miest, pred priechody pre chodcov, do križovatiek my nevieme umiestňovať a takisto, kde tá šírka nie je, o ktorej sme hovorili, čiže to už nebudem viac o tom hovoriť a akú dáta a počty parkovacích miest, tie prieskumy boli vykonané a čísla z nich boli prezentované aj pre túto časť, kde bolo vidno, koľko je tam rezidentov, koľko je nerezidentov, koľko parkuje legálne, koľko parkuje nelegálne a častokrát, keď aj v otázkach je, prečo nám rušíte naše parkovacie miesta, my ich častokrát nerušíme. Tie parkovacie miesta nie sú parkovacími miestami, keď boli na chodníkoch, v zákrutách, v kritických miestach. Oni boli len tolerované, lebo mestská polícia nemá 800 mestských policajtov a odťahová služba nemá 20 aut, aby to riešila, takže to bolo v podstate tolerované, pokiaľ to niekto nenahlásil, ale to neznamená, že to parkovacie miesto, pokiaľ je tolerované, že je legálne. Čiže my ich neberieme, my robíme to, aby sme maximum z toho, čo sa vôbec dá vyznačiť na tom sídlisku, tak vyznačili. Aj mestská časť spravila kus roboty, že priebežne za posledné roky sa snažila doplňať parkovacie miesta, kde to len išlo. Skúste si spomenúť, naozaj za posledné 4 roky určite ste videli, pán starosta by vedel, alebo pán Gašparovič sypať z rukáva, kde všade to pribudlo a to je tiež dôležitý aspekt prípravy regulácie. Ďakujeme pekne. Ja ešte doplním aj to, čo tu viackrát odznelo. Celá prezentácia, kde je aj veľa odpovedí, čísla a niektoré vyznačenie z projektu organizácie dopravy bude rovnako zverejnená na www.paas.sk/Dubravka. Ideme k ďalšej otázke. Aký vysoký bude parkovací dom na Saratovskej? Bojíme sa, že nám zatieni svetlo v domoch na Nejedlého. Veď to je súčasťou toho projektu a práve preto tá časť, ktorá je bližšie ku obytnému domu, je znížená a teda určite nebude presvetľovať zo západnej, teda tieniť zo západnej strany. Ona bude až za tým pásom stromov, ktorý tam už je, čiže bude to o väčšej vzdialenosti a na tej strane od obytných domov je to nižšie osadený a hlbšie zakopaný ten parkovací dom ako časť od Saratovskej. Ja môžem ešte doplniť kolegu Petra Hercega. V podstate tá výška v tej vyššej časti, najvyššia kota je 6,4 metra a v tej nižšej je to 4,3 alebo 4,8, pardon. A v podstate máme aj svetlotechnický posudok, čiže vieme ho na vyžiadanie samozrejme poskytnúť obyvateľom. No, ten posudok je k dispozícii aj na linku, ktorý je v tejto prezentácii, čiže keď bude zverejnená zajtra, pozajtra, tak si viete kliknúť a stiahnuť všetky tie technické podklady. Ďakujeme pekne. Podľa vami priloženej dokumentácie a legendy, ktorá je na nej, sú parkovacie miesta pre domov Nejedlého 57 a okolité vchody z väčšej časti zrušené. Nakoľko nejde o všetky na ulici a ani všetky dnes rezervované miesta, príde mi to ako regulérne zrušenie. Chápem to správne? Ak áno, prečo sa rušia? Môžem ja skúsiť odpovedať. Ja som si pozeral teraz Nejedlého 57 v projekte organizácie dopravy aj na mapách. Nie sme si vedomi toho, že by sa tam rušili miesta. Tak skúste nám to poslať písomne. Možno ešte kolegovia z mestskej časti sa vyjadria, ale skúste to poslať písomne a potom aj podľa možnosti úplne s konkrétnym zakreslením, že kde vidíte to rušenie. Teda ja som ho tam nenašiel. Sú tam len menený typ tých parkovacích miest, že zanikajú vyhradené miesta na tom parkovisku a stávajú sa z nich všeobecné, ale oni nie sú rušené. Ďakujeme. Prieskum v Dubravke sa uskutočnil v dňoch 11. až 12.5.2021.
To na základe 24 hodín robíte relevantné závery k parkovacej politike? Ja možno začnem, prípadne kolegovia z AFRI ma doplnia, ale áno, je to štandardizovaný zber dát, kde sú 2 pracovné dni za sebou zozbierané dáta a každý deň je to zozbierané v 4 rovnakých časoch a toto sa deje všade po Bratislave, je to rovnaká metodika, ona sa používa aj inde, keď si zoberiete Prahu a podobne. Pracovné dni sú merané ráno, na obed, po obede a neskoro večer, hej, aby zachytilo to večerné a nočné parkovanie. A toto sa deje 2 dni po sebe, aby sme vedeli, či ten človek sa tam z týchto 8 meraní vyskytol len raz, alebo teda ten automobil a jeho evidenčné číslo zaznamenané len raz za ten čas a tým pádom môže byť skôr považovaný za návštevníka. To evidenčné číslo je tiež analyzované na to, že kde to auto je registrované na koho, či je registrované na niekoho, kto má trvalý pobyt v Dúbravke alebo niekde inde. Samozrejme, niekedy sú to firemné autá, ktoré sú registrované inde v Bratislave, ale teda je to súčasťou analýzy a je to štandardizovaná metóda a áno, je to pre nás jeden z podkladov, nie jediný. Samozrejme, že aj pri projektovaní projektanti idú do terénu, pozerajú tú situáciu, prípadne si to premeriavajú, kontrolujú. Pripomienku, to je mestská časť, ktorá tú situáciu najlepšie pozná a zamestnanci mestskej časti sú ľudia, s ktorými určite ste sa stretli, možno ste sa stretli v uliciach, ktorí to tiež pripomienku. Čiže nie je to rozhodovanie od stola na základe nejakých dát, ktoré sa raz odmerali. Neviem, či kolegovia z AFRI chcú nejakým spôsobom doplniť. Možná bych jenom doplnil, že tak, jak byla ta metodika těch průzkumů navržena, tak jak byla i provedena, tak se jednalo z pohledu vlastně průzkumu dopravy v klidu o jeden z nejpodrobnějších průzkumů. To znamená, skutečně ty průzkumy dopravy v klidu jsou z hlediska metodiky obvykle třeba plánovány pouze na jeden den. Tady jsme se skutečně zabývali prostě kontinuálním měřením po dobu 2 pracovních dní. Výběr těch dní musel být proveden tak, aby to samozřejmě nebylo ovlivněno nějakými mimořádnými událostmi a dalšími věcmi. Takže myslím si, že ty výsledky z těch průzkumů jsou skutečně reprezentativní a jsou prostě dostatečně podrobné k tomu, aby se dala vyhodnocovat obsazenost, obrátkovost, míra zastoupení těch jednotlivých vozidel a těch jednotlivých vlastníků těch vozidel. Takže z našeho pohledu se jednalo skutečně o poměrně velmi podrobné dopravní průzkumy. Rozhodně to není tak, že by na těch průzkumech bylo nějakým způsobem něco ošizeno nebo něco provedeno nedostatečně. Díky. Ďakujeme pekne. Máme ďalšiu otázku. Ako bude riešené parkovanie ZTP, ktoré platím v súčasnosti na parkovisku Saratovska po zavedení parkovacej politiky a ako bude riešené pri výstavbe parkovacieho domu? Syn je ZTP, dospelý vozíčkar a je nutné jazdiť s ním každý deň. Ďakujem. Na projekte je ako zrušené. Prečo? Neviem teda, ktoré parkovacie miesto konkrétne myslí dotazujúci sa a že je označené ako zrušené. Pokiaľ je to naozaj TZP parkovacie miesto v mieste trvalého pobytu a je to preukázateľné a je to napríklad rodinný príslušník, tak to vyhradenie sa obnoví alebo bude pokračovať. Pokiaľ je to na mieste parkoviska dnešného od Saratovskej, a kde sa má stavať parkovací dom, tak tam samozrejme bude možné buď v rámci parkovacieho domu, ale to už je od dohody s vami, buď bude vyhradené v rámci parkovacieho domu alebo v blízkom okolí podľa toho, čo vám lepšie vyhovuje a počas doby výstavby, ak tam nebude môcť byť, tak opäť vyberie sa najbližšie vhodné miesto, ktoré najviac vyhovuje tomu človeku, ktorý je odkázaný na tú blízkosť automobilu. Čiže tuto určite a hlavne mestská časť vyjde v ústrety, neviem, či pán Gašparovič, alebo teda páni z úradu ma chcú doplniť, ak by chceli, tak kľudne môžu, ale my budeme, určite aj oni budú s vami individuálne pracovať s týmito vyhradenými parkovacími miestami, aby tí, ktorí majú nárok a je to oprávnené, tak o ten nárok neprišli. Ďakujeme pekne. Ako bude riešené parkovanie v parkovacom dome na Saratovskej? Kto a za akých podmienok tam bude môcť parkovať? Bude tam možné parkovať na rezidentskú kartu?
Dobrá otázka. Určite rezidenti s rezidentskou parkovacou kartou budú zvýhodnení. Presnú formu budeme vedieť, až keď teda už bude jasné financovanie parkovacieho domu po povoľovaní. Budeme určite rokovať aj s mestskou časťou, lebo výnosy z parkovného, ktoré budú, by sme radi investovali práve do tohto parkovacieho domu a rezidenti určite budú zvýhodnení. Ďakujeme. Dobrý deň. Plánuje sa na konci Dubravickej ulice spraviť parkovací dom. Tým, že sa zrušilo pozdĺžné parkovanie, nová cyklotrasa, nemá kde parkovať návšteva ani žiadne služby. Nemáme tu ani odstavný pruh. Keď nám namontovali kuchyňu, museli stáť na žltých čiarach, aby nábytok nenosili poriadne ďaleko. Tam práve bude končiť zóna, ale myslím, že buď Ivana alebo pani projektanti by mohli doplniť. Tuto predpokladám, že sa jedná hlavne o parkovanie pre novú výstavbu a nový development, ktorý sám mal už riešiť takéto obslužné parkovacie miesta v povoľovacích konaniach a tie parkovacie miesta nimi nedisponuje hlavné mesto, ak je to z tej strany od tých, tak ako Dúbravka doplňa, ani mestská časť, čiže tam my ten dosah nemáme a je to niečo smerom na správcu, ale samozrejme tento podnet evidujeme a ak projektanti sa na to pozrú, ak je možné niekde doplniť takéto parkovacie miesto, takýto minimálne teda drop-off obslužný, ako som pochopil, že je tu dotazovaný, tak sa ho pokúsime doplniť. On na druhej strane, ako sú v podstate ešte bytové domy na nejedlého, staršie a tak ďalej, tak tam sa z tej strany, že sa zájde do tej bočnej uličky, tak dá sa doplniť napríklad jedno takéto obslužné miesto. Čo sa týka zo strany tých nových developmentov, je to problematickejšie, ale pozrieme sa na to. Neviem, Ivan, či ma chceš doplniť nejakým spôsobom? To sa hlási. Ja by som doplnil niečo, ešte. Je tam taký depozit múzea, magistrátno, a ten depozit má odísť preč odtiaľ, ale to je veľká plocha, kde by to potom budú parkovacie miesta vzniknúť nové. Je tam taká veľká budova, keď vidíte od Dobravčickou po ľavej strane, keď je smerom zhora od Sartovskej. Ten depozit má odísť preč, ten depozit sa má časom presťahovať preč, vznikla veľká plocha, kde v budúcnosti by mohli vzniknúť ďalšie parkovacie miesta. Áno, a takisto parkovacie miesta hneď po odbočke by mohli byť nejak preusporiadané. To ešte teda tým pádom sa na to pozrieme. Ďakujeme za podnet. Ďakujeme aj pánovi starostovi. Na Kapitána Rašu vôbec nie sú nelegálne parkovacie miesta. Prečo ich chcete rušiť a presúvať na cestu a zúžiť cestu? Veď chodník je dosť široký, žiadny veľký problém tam nie je. Áno, Ivan, nech sa páči. Hej. No to je práve vec vnímania možno individuálneho, subjektívneho, že čo to znamená dosť široký chodník, že keď ide jedna osoba a ide druhá oproti a už sa musí vyhýbať do zelenia alebo do zaparkovaných aut, že či to je dosť široký chodník. No, podľa nás skôr nie, takže tak ako som hovoril, že snažili sme sa riadiť aj podľa teda princípov štandardov priestorov chodníkov, teda materiálu, ktorý pracovalo hlavné mesto a Metropolitný inštitút a práve na teda Kapitána Jana Rašu tým, že sú tam aj vysoké bytové domy a pohyb ľudí, tak snažili sme sa ten priestor chodníka poskytnúť viac chodcom a aj preto sme navrhli parkovanie viacej vo vozovke. Keď si pozriete ten profil, tak vlastne v niektorých tých miestach máte cca nejaký 7 až 8 metrový profil, takže akurát to vychádza na jazdný pruh a parkovanie po obidvoch stranách. Ďakujeme. Prepáčte, spomínate krajský dopravný inšpektor, rád, že vám niečo neschvália. Pokiaľ mám správne informácie, tak ich súhlasné stanovisko nepotrebujete. Či sa mýlim? Ja to upresním. Potrebujeme ich stanovisko a pokiaľ namietajú to, že im by sa viac páčili tu parkovacie miesta a niečo iné, že je to vec len nejakého dizajnu tej ulice, tak to rešpektovať nemusíme, ale pokiaľ namietajú technické predpisy, normy alebo bezpečnosť a plynulosť, či už chodcov, rozhľadov v križovatkách a tak ďalej, to rešpektovať musíme. Čiže oni aj keď dajú nesúhlas, uvedú, že toto a v tejto križovatke sú zlé rozhľadové pomery, tuto treba dať preč to parkovacie miesto, tak my to rešpektovať musíme, lebo
cestný správny orgán túto pripomienku sa s každou musí vysporiadať a nemôže ju len tak zahodiť, že no toto si len myslí dopravný inšpektorát. Keď je to fakt a je to vec bezpečnosti, plynulosti alebo je to vec technických noriem, tak to rešpektovať musíme. Prosím, zlegálnite aj parkovanie na Drobného 22 a 24. Ako si vám ich tam veľa vypadlo? Môžem ja zareagovať, opäť pošlete nám to prosím písomne, aj že kde konkrétne. Ja som si pozeral projekt, aj súčasné parkovacie miesta, myslím, že je tam navrhnuté všetko, čo sa dá navrhnúť, ale samozrejme, určite sa na to pozrieme. Ďakujem. Odkedy dátumovo bude fungovať pás v Dubravke, aktuálna oblasť? Ja odpoviem, možno aj viac otázok je tam na to, že teda prečo nie je spustená už prvá štvrtina, ktorá bola už participovaná, ten projekt už nejakým spôsobom existuje a nájdete ho teraz, aj kolegovia mi povedali, už upravený aj po pripomienkach sa akurát vešia tiež na webovú stránku. Bolo to po dohode s mestskou časťou, ktorá usúdila, že nejdeme spúšťať 1/4, radšej to odsúňme a spustíme, čo najviac z toho spustíme už rovno 1/2 a spoločne sme si povedali, dobre, spravíme to takto, je to taký kompromis. Takže, ako som už povedal, presný dátum nepovieme, ako náhle budeme mať dopravné určenie, čiže stanovisko KDI a rozhodnutie cestného správneho orgánu, zazmluvneného dodávateľa, ktorý bude garantovať termíny, tak to spustenie oznámime, ale bude to niekedy okolo polovice roka alebo leta, ale hovorím, neberte ma za slovo. To ešte uvidíme, ako svižne to pôjde. A sú tam otázky a rovno už aj predbežne odpoviem, že dobre, a čo druhá polovica Dúbravky, kedy pôjde tá, tak ako náhle toto vyriešime, už paralelne sa teraz chystajú projekty a budú sa pripomienkovať v priebehu tohto roka už aj druhá polovica, západná časť Dúbravky a je vyznačovanie spustenie by bolo následne v ďalšom roku, lebo áno, bola tam otázka, že teda tí, ktorých regulácia vytlačí z tejto východnej časti Dúbravky, z jednej časti Saratovskej prejdú na druhú časť Saratovskú a bude ten problém. Preto teda aj tak sme komunikovali s mestskou časťou, že to spustíme v priebehu 2 rokov, aby ten rozdiel bol čo najkratší od seba. Čiže áno, pokračuje sa v prípravách, neznamená to, že teraz na 2 roky alebo na x rokov to zastaví a pán starosta a my si povieme fajn, tak od Dúbravky máme na istý čas pokoj. Nie je to tak, tam sa bude pokračovať aj v regulácii ďalšej časti Dúbravky. Ďakujem. Evidujem petíciu proti pás v Dúbravke. Ak získa 10 000 hlasov, bude pás v Dúbravke zrušený? Zaujímavá otázka. Čo sa týka petície proti regulácii, myslím, že nepovažujem to za najlepší nápad, pokiaľ ten rezident nevyskúša niečo, čo funguje inde a skúste sa opýtať rezidentov, ja neviem, na Dvoroch, Štvorke, Peťke, v Petržalke, na Tehelnom poli, alebo aj čerstvo spustenom Ružinové na Štrkovci, na Nivách, alebo na sídlisku Pokrok v Novom Meste, že či teraz by podpísali petíciu proti pásu a tam asi získate relevantnú odpoveď, ako to je. Čiže odporúčam naozaj vydržať, vyskúšať to a až potom bojovať proti niečomu, lebo takto asi tí, ktorí sú ochotní podpísať tú petíciu, bojujú proti niečomu, čo si ešte nevyskúšali, nezažili, ale už sú proti, čo nepovažujem ja osobne za racionálne správanie. A samozrejme, keď po zavedení budete mať pocit, že to nefunguje, viete sa obrátiť na svojich zastupiteľov, na pána starostu, akože sú aj mnohé iné kanály, ale asi nie je najlepší nápad niečo odmietnúť ešte predtým, že by som s tým mal nejakú reálnu osobnú skúsenosť a už hovoriť, že aký počet hlasov rozhodne, tak to by som si tiež nejakým spôsobom asi netrúfal, pretože toto je na rozhodnutí zastupiteľov, čiže poslancov v mestskej časti hlavného mesta a hlasujú o tom poslanci. Ja ešte len môžem ešte? Ja som petíciu teraz pozrel, je tam zatiaľ 90 podpisov pod tú petíciu, väčšinou anonymí, čiže bolo by dobré naozaj tým slovným stojí, sa podpíše po to, väčšinou tí anonymí môžu byť mimo dubravskí ľudia a nemáme potom tú správnu vzorku. Čiže naozaj, keď podpíše petíciu, mal by sa podpísať celým menom, aby bolo jasné, odkiaľ pochádza. Ďakujem pekne.
Ďakujeme pekne za doplnenie. Vrátime sa opäť k parkovaciemu domu. Prečo parkovací dom nebude mať aj podzemné podlažia? Veď by sa zdvojnásobila uvažovaná kapacita. Asi len pre zopakovanie. Áno, táto otázka ešte priamo nebola. Podzemné podlažia znamenajú oveľa dlhšie práce, náročné zakladanie, hlučné práce a možno to znie teraz ako utopia, ale je možné, že o 30 rokov parkovací dom už nebude treba a bude ho treba rozoberať a budete tam mať obrovskú betónovú jamu. Je ľahšie čiastočne zapustený parkovací dom robiť, ktorý navyše nerobí žiaden hluk. Keď ho zakopete hlbšie, tak tá vzduchotechnika, neviem, či ste niekedy boli na streche napríklad autobusovej stanice Nivy, kde je vzduchotechnika pre tieto podzemné parkovanie, ale to hučí non-stop, hej, a v lete to navyše ešte robí aj vetranie, čiže ako náhle zakopete parkovací dom hlbšie, tak musíte riešiť vzduchotechniku, ktorá robí hluk, čo zase iní rezidenti pripomienkovali, že nechcú žiadne hlučné parkovanie a hlučné garáže. Takže toto je taký najrozumnejší kompromis, ktorý je povoliteľný, nekope sa hlboká jama, v prípade o 50 rokov jeho zrušenia sa to dá dať pomerne jednoduchšie do pôvodného stavu a nevytvára hluk. Ďakujeme. Dobrý deň. Návrh parkovacích miest na konci Lisákovej 18 až 24 nezodpovedá realite. Na konci je obchodno-skladový priestor, parkovacie miesta sú navrhované pred nakladaciou rampou, oproti sú navrhované parkovacie miesta tam, kde stoja aktuálne kontajnery. Tak můžeme reagovat jako projektanti, nebo chcete reagovat někdo? Nech sa páči. Tak my jsme vycházeli z toho, jakým způsobem je tam vlastně provedená regulace v stávajícím stavu, kdy vlastně před tou rampou nejsou vyznačena žádná zásobovací místa. To znamená, my jsme tam vyznačili ten parkovací pruh. Pokud nám bude upřesněno nějakým způsobem stání toho zásobovacího vozidla, tak jsme asi schopni tam vyznačit nějakým způsobem místo pro zásobování, ale je potřeba tuto informaci skutečně získat. A co se týká potom kontejnerů, tak v místě, kde jsou vlastně dneska ty kontejnery, tak tam jsme vyznačili zákaz stání, takže tam by nemělo docházet k nějakým problémům. Tam je vyznačená právě ta cikcak čára. Takže to zásobovací místo záleží na tom, jakým způsobem to vnímáte i vy jako na městské části, zdali ho tam vyznačit nebo nevyznačit. Dneska prostě tam to místo vyznačené není. Pokud tam to zásobování probíhá, tak bychom ho tam mohli vyznačit. Je tam v této chvíli nakreslen parkovací pruh, takže kontrolovali jsme, že se skutečně jedná o nakládací rampu prostě k restauraci, takže jde jenom o to, jakým způsobem tam tu situaci konkrétně řešit. Ďakujeme pekne. Pekný podvečer. Rád by som sa spýtal ohľadom parkovacích miest, ktoré sú dnes či už priamo označené alebo evidované ako ZTP. Či bude aspoň približne zohľadnený trvalý pobyt týchto osôb. Bude dosť takýchto miest? Len v okolí Nejedlého 35 až 39 sú aspoň 4 takíto občania. Ďakujem. Ja odpoviem všeobecne, možno ma ešte mestská časť doplní, ale TZP občania si vedia vyhradiť parkovacie miesto aj v páse v mieste trvalého bydliska. Čiže miesto, ktoré aj miestnou obhliadkou, pokiaľ je to na ceste správe hlavného mesta, tak prejdete to s hlavným mestom, pokiaľ je cesta v správe mestskej časti, čo je väčšina ciest v sídlisku, tak s mestskou časťou, s kolegami, kde sa určí, ktoré parkovacie miesto je najvhodnejšie na vyhradenie, najbližšie ku vchodu, napríklad najpohodlnejšie na vystúpenie, ak je to vozíčkar a podobne. A toto parkovacie miesto bude vyhradené na tomto mieste normálne cez záber verejného priestranstva. Zároveň paralelne beží príprava celomestských pravidiel vyhradzovania týchto miest, aby to bolo jednotné, či už ste na magistrátnej ceste, mestskočasťovej ceste alebo v rôznych mestských častiach, aby boli jednotné pravidlá a čo skoro teda budú zverejnené. A pokiaľ ste oprávnení na takéto miesto, čiže máte európsky parkovací preukaz modrý a stupeň vášho postihu je taký, že ste odkázaní na individuálnu automobilovú dopravu, čiže ste pohybovo napríklad postihnutí, takže musíte parkovať pri dome. Samozrejme, toto parkovacie miesto vyhradené bude. Ďakujeme. Ak chceš niekto... Nech sa páči, Dubravka, kolegovia, chcete ešte doplniť tie vyhradené TZP parkovacie miesta?
Nepočujeme aktuálne. Máte vypnutý mikrofón, pán Gašparovič? Mám vypnutý? Teraz počujeme. Dobre, nech sa páči. Tie regulatívy pre tieto vyhradené parkovacie miesta, teda ZTPčkarské, ešte nie sú upresnené, takže bude sa to riešiť aj v priebehu teda realizácie týchto vyhradených parkovacích miest, alebo respektíve už pasu. Takže nikto sa nemusí bať, kto bude mať, teda tak hovoril pán Herceg, ten európsky preukaz a bude odkázaný ozaj na to parkovisko, tak určite ho dostane v blízkosti teda svojho trvalého pobytu. Zatiaľ toľko. Ďakujeme pekne. Je ešte možné pripomienkovať aj prvú časť navrhované parkovania v Dúbravke, odprezentovanú ešte tuším v januári, alebo je to už pase? Kedy zverejníte zapracované, nezapracované návrhy od občanov z časti Záluhy Východ? To zverejnenie toho projektu organizácie dopravy je úplne aktuálne. Neviem, či dneska mi kolega nepísal, že teda ide sa zverejniť aj so zapracovanými pripomienkami. A ak tam objavíte ešte niečo zásadné, tak môžete pripísať aj ku tomu, hej, a ešte teda v rámci toho pripomienkovania prípadne je možnosť doladiť to, aj keď tamto už berieme ako viac finálnu verziu, ale naozaj, ak tam objavíte niečo zásadné, tak nám píšte na pripomienky @paz.sk, len uvedte presne ulicu, ale dá sa aj k tej prvej časti ešte poslať pripomienka. A možno dôležitá vec, ktorá neodznela, a táto otázka dobre, že ju pripomenula. Ono to nie je tak, že čo nestihnete opripomienkovať a už sa to vyznačí, tak už je to na veky tak. A samozrejme, tieto zóny a toto dopravné značenie je vec živá. Čiže ak sa ukáže po pol roku, po roku, že niečo úplne dobre nefunguje, niekde sa dá niečo posunúť, doplniť, zmeniť, tak či už mestská časť, ktorá je správcom ciest 3., 4. triedy, alebo hlavné mesto, ktoré dohľaduje to parkovanie a denne tam máme a budeme mať kontrolórov, tak tieto podnety my zbierame a potom dôjde k úpravám a k ladeniu tej zóny. Čiže nebojte sa, že teraz 20 rokov sa s tým nedá pohnúť, alebo 5 rokov. Samozrejme, že sa dá, ak niečo nebude fungovať dobre, je to možné potom upraviť k korekčným projektom organizácie dopravy a ladiť už jednotlivé konkrétne miesta. Takže toto dodatočne bude možné robiť. Ďakujeme. Prečo na ulici Bilíkova na párnych číslach od Trhovej sa posúvajú vyznačené parkovacie miesta do vozovky? Tým sa zúži cesta a keďže každé ráno sú tam zápchy, tak sa pri prejazde väčšieho auta zablokuje cesta. Chodník je dosť široký a ešte aj chodci spoza auta vystúpia priamo pod auto. Možno, Ivan, ak by si mohol. Môžem iba stručne ja. Bilíkova od Trhovej, áno, je tam navrhnutý posun do vozovky. Tak ako som hovoril, že všade, kde sa to dá, tak sa snažíme parkovanie navrhovať nie na chodníkoch, lebo chodníky boli budované a slúžia chodcom a nie parkovaniu prioritne. Je to iba nejaké záložné riešenie, pokiaľ iné nie je. A tuto konkrétne, ale ten posun je len o kúsok do cesty, nejde o nejaké dramatické zúženie cesty. Podľa projektu tá cesta má naďalej 5 metrov v tom obojsmernom úseku a v tom ďalšom úseku teda je jednosmerná a tiež tam tie šírky vychádzajú v poriadku, takže ja tam nevidím nejaký problém. Ďakujeme. Dobrý večer. S príchodom parkovacej politiky sa zrušia vyhradené parkovacie miesta, za ktoré ľudia platia miestnemu úradu Dúbravka? Odpoviem ja a prípadne ma miestny úrad doplní. Áno, zrušia sa a cieľom je, aby ku spusteniu už boli platné len vyhradené parkovacie miesta pre TZP, tak ako pán Gašparovič pred chvíľou hovoril, že áno, tie zostanú alebo budú sa riešiť a ladiť, aby boli na dobrých miestach, ale ostatné všetky skončia a v zásade tá regulácia funguje len vtedy, keď tam nezostane 20-30% vyhradených a budú pol roka, rok miznúť. Ono to dobre zafunguje, až keď teda od momentu, keď spustením už tie vyhradené parkovacie miesta tam nie sú a
A vedzte, že naozaj aj v zónach, kde mali ľudia vyhradené parkovacie miesta, platili tie stovky eur za to a pôvodne si mysleli, že bude to tak horšie, že nezaparkujem. My nemáme teraz z tých regulovaných zón nejaké dotazy, že chýba nám vyhradenie, prosím vás, určite nám to vyhradte, lebo sa im zlepšilo to parkovanie, síce nie vždy na tom istom mieste, ale zaparkujú lepšie a zaparkujú za 39 eur a nie za 500 eur a podobne. Ďakujeme. Neviem, či chce mestská časť doplniť. Ak nie, tak prejdeme ďalej. Bude mestská časť odpratávať sneh z parkovacích miest? To je dobrá otázka. Pokiaľ tam auto parkuje, tak to asi nejde. Hej? Čiže nie, ale pokiaľ je to voľný parkovací pás a auto odhrňa, tak ja verím, že aj tí, ktorí odhrňajú miestne cesty a aj popri tých hlavných cestách, to nebude tak, že z vozovky, z jazdného pruhu sa odhrnie sneh na voľné parkovacie miesta, ale bude odhrnutý aj mimo nich. A bárs by sme ešte takej zemi zažívali, že sú obsypané parkovacie miesta, takže sa tam nedá zaparkovať. Bohužiaľ, už asi tej doby sa naše deti veľmi nedožijú. Ďakujeme pekne. Čakáme ešte na otázky. Máme tu ďalšie. Bude mesto rozdávať chytré telefóny pre podporu parkovania s dátovým paušálom? Koľko stojí výstavba parkovacieho stĺpika a jeho mesačná a teda ročná prevádzka? Keďže požadujete platbu za služby, rád by som vedel, akú službu získame. Vďaka. Môžem poprosiť ešte tú prvú časť otázky zopakovať? Samozrejme. Bude mesto rozdávať chytré telefóny pre podporu parkovania s dátovým paušálom? OK, takto. Bolo tam viac otázok k tomuto. Samozrejme, že aj tí, ktorí nemajú smartfón, tak vedia využiť napríklad parkomat, budú vedieť využiť nie chytrý, ale hlúpy telefón na SMS-ku a naozaj je to dostupné nie len tým, ktorí parkujú s mobilom a snažíme sa, aby to bolo zákaznícky ústretové. A čo je ale zaujímavé, a to teda robíme to aj pre takýchto ľudí, aj keď väčšina ľudí ten internet má, nebudeme rozdávať dátové paušály ani nič, lebo pre týchto ľudí máme iné alternatívy platby, ale zaujímavé, že aj ten, kto písal otázku, zjavne internet má, keď dokázal do slajda napísať tú otázku, takže asi sa pýta skôr za tých, ktorí takúto možnosť nemajú, ale tí majú teda tie možnosti, ako som už povedal. A pokiaľ chcú parkovaciu kartu, že sú Dúbravčania a nepotrebujú parkovacie lístky, tak nepotrebujú ani parkomat, ani internet, ani chytrý telefón, pôjdu do klientského miesta, buď Dúbravky, alebo v meste, o ktorých sme hovorili, a tam si vybavia tú parkovaciu kartu a nemusia ani zapnúť počítač a potom rok parkujú zadarmo. A ak majú aj hlúpy telefón, príde im SMS-ka, ktorá im pripomenie, nezabudnite si prísť predložiť parkovaciu kartu, lebo vám po roku končí, takže zvládnu to aj tí, ktorí nefungujú na internetoch a mobilných šikovných telefónoch. Ďakujem pekne. Ešte doplním vlastne to, čo bolo, že koľko stojí výstavba približne parkovacieho stĺpika a jeho mesačná ročná prevádzka. Keďže požadujete platbu za služby, rád by som vedel, akú službu získame. Parkovacie stĺpiky nestaviame. My robíme dopravné značenie a na stĺpy verejného osvetlenia dávame informatívne tabule pre návštevníkov, aby vedeli teda, akým spôsobom uhradiť, pretože častokrát sú skôr pripomienky, ako mám vedieť, že je tu platené parkovanie a čo to stojí, tak nájdu to na tých informačných tabuliach. Podotýkam, to nie je dopravné značenie, ale informačné tabule pre návštevníkov. A aký servis za to získavate? Už len to, že napríklad takto s vami trávime čas, vysvetľujem všetky vaše otázky, tak to je servis, ktorý asi nie je zadarmo, pretože tie dopravné prieskumy, analýzy niečo stáli. A ľudia, ktorí to pripravujú, tak samozrejme ich platy niečo stoja, dopravné značenie niečo stojí, parkomaty niečo stoja, prevádzka IT systémov niečo stojí a aj samotná prevádzka už parkovania, tá kontrola sa nerobí sama. Tí kontrolóri, opäť ich musíte zaplatiť. Čiže ten servis je, že máte kontrolované parkovacie miesta a verte, že v spustených zónach sa rezidenti dožadujú alebo sú radi, keď tam vidia tých kontrolórov a keď sa im jeden deň zdá, že
ako si nezachytil toho kontrolóra, prečo mi to nekontrolujete, a to je servis, ktorý dostávate. To, že máte každý pracovný deň komu zavolať, máte tam hotline, telefónnu linku, kde viete získať akékoľvek informácie, že vám odpovieme na mailové podnety, respektíve podnety, ktoré zadáte cez webovú stránku. To, že máte otvorené klientské miesta, kde musíte kúriť, svietiť, kde prípadne, ak to nepatrí mestu, platíte nájom a platíte ľudí, ktorí vás informujú alebo vám pomôžu vybaviť rezidentskú kartu. To všetko niečo stojí, nie je to zadarmo a naozaj musím povedať, že cena 39 eur za parkovaciu kartu ani zďaleka nepokrýva všetky tieto náklady, ktoré som menoval, a ďalšie náklady sú napríklad aj oprava ciest, alebo teda aj hlavné mesto aj doplácalo mestskej časti na rozširovanie počtu parkovacích miest za uplynulé roky bola podpísaná zmluva, pán starosta vie potvrdiť. Čiže to sú všetko náklady, ktoré my už vopred sme do toho dali, a teda hlavné mesto išlo do mínusu, aby sme zabezpečili komfort parkovania aj v Dúbravke. Ďakujeme. Tu nadviažeme ďalšou otázkou ohľadom do tej sumy. Podľa čoho ste určili sumy rezidentských kariet? No, bolo to na základe nejakých finančných analýz a prepočtov, pričom, ako hovorím, tá 39-eurová karta je v podstate dotovaná, aby každý prvé auto zaparkoval za veľmi lacný peniaz, a keď si to spočítate, tak je to naozaj 10 centov na deň, čo je úplne minimálna sadzba. A pôvodné návrhy boli vyššie, ale potom po diskusiách s obyvateľmi a po nejakom vyhodnotení sa teda pristúpilo k redukcii. Pôvodne tá karta mala stáť 100 eur, potom 50 eur, nakoniec stojí 39 eur, a je to fakt nízka karta, aj keď to porovnáte s inými rezidentami v iných mestách, a to už nechcem hovoriť smerom na západ od Bratislavy. Ďakujeme. Hodiny z návštevníckej karty sa odpočítavajú len v čase rezidentského parkovania, teda čas 14 až 24, čiže 10 hodín denne? Áno, je to tak, iba 10 hodín denne. Ďakujeme. Parkovisko na Drobného 27 a príjazdová cesta nie je majetkom mesta, je to nejaká firma AS. Je tam parkovanie vyznačené v projekte. No asi nie je možné robiť projekt na cudzích pozemkoch. Možno Ivan odpovie, ale ja sa dotknem tých pozemkov. Je to podľa cestného zákona miestne cesty 1. a 4. triedy a prislúchajúce parkovacie miesta sú vo vlastníctve obce. Takisto staviteľom týchto parkovacích miest bola buď obec, alebo kedysi v minulosti ešte štát, ktorý ich previedol v 91. roku na obce, a následne boli niektoré z nich zverené mestskej časti. Bez ohľadu na to, kto je vlastníkom pozemku, zo zákona je na takéto pozemky zákonné vecné bremeno, čo znamená, že vy nemôžete si len tak zrušiť to parkovacie miesto, rozbiť to parkovacie miesto, cestu, chodník, lebo je to na vašom pozemku. A teda právny systém na Slovensku, ale teda v celej Európe funguje tak, že je oddelené vlastníctvo samotnej stavby, v tomto prípade inžinierské stavby, cesty, parkovacieho miesta od vlastníctva pozemku. Čiže ak niekto má súkromný pozemok, na ktorom je verejná cesta, verejné parkovacie miesto, tak bohužiaľ toto parkovacie nemá ten vlastník pozemku nárok na toto parkovacie miesto, je verejné, je zaradené do systému. Preto, ak by sa aj vyskytlo v iných mestských častiach, je to väčší problém, že po nešťastných rojepoch, alebo teda obnovej evidencii pozemkov, alebo po nešťastných reštitúciách, ktoré štát, si trúfnem povedať, aj takto na záznam reštituoval nezákonne, lebo nemal vydať tie pozemky pod cestami, parkoviskami, domami a podobne reštituentom, ale mal im vydať náhradné pozemky. Bohužiaľ štát porušoval zákon a toto sa dialo, ale neznamená to, že teda automaticky reštituent alebo ten, komu ich reštituent predal, tak sa stáva vlastníkom parkovacieho miesta, pozemku alebo domu na ňom postavenom. Takže možno takéto dovysvetlenie legislatívno-právne, a Ivan možno k tej konkrétnej otázke. K tej konkrétnej asi nemám až tak čo doplniť. Myslím, že viem, o ktorých miestach píšete. Neviem, či možno kolegovia z mestskej časti. Ono teraz to parkovanie tam nie je nejak vyznačené, keď teda sa tam parkuje. My určite ešte budeme pre celú zónu, to ešte možno doplní Petra, že my vždy pred zavádzaním každej zóny robíme podrobné tzv. Majetkové preverovanie,
práve na vytipovanie aj týchto situácií, keď povedzme je pozemok cudzí, ale možno zase stavba je mestská, takže určite to ešte preveríme. Píšeme si drobného 27. No. Je tam vlastne pozdĺžné parkovanie plus potom ešte také samostatné parkovisko. Hej. Ja len toľko poviem, že mne sa to nezdá, lebo vy na katastri nevidíte, kto je majiteľom stavby parkoviska alebo stavby inžinierských sietí. Vy aj keď si otvoríte kataster a list vlastníctva, bohužiaľ, na Slovensku sú tak nastavené zákony, že vlastníctvo ciest, dokonca aj diaľnicu nenájdete na liste vlastníctva pozemku, ktorý ide pod diaľnicou. Čiže tieto cesty sa nezapisujú a len ako perličku poviem, že my pred 3 rokmi sme rokovali s Úradom geodézie kartografie. Pred 2 rokmi sme dávali pripomienku ku zmene zákona, že chceme, aby sa evidovali aj všetky tieto inžinierské stavby na katastri. Zatiaľ nám to zamietli s tým, že keď sa bude robiť nový katastrálny zákon, že tam si to môžeme uplatniť, ale teda zatiaľ to tak nie je, čo je škoda. Môžem, ja by som len doplnil za mestskú časť, tak v tej časti určite nie sú na nejakých súkromných pozemkoch parkoviska alebo respektíve plochách. Snažili sme sa riešiť tie parkovacie miesta na plochách, ktoré sú buď v správe mestskej časti alebo hlavného mesta, ale určite nie, ktoré sú v majetku a v správe nejakých súkromných spoločností. Ale nevidíme tam nejak návrh, čo sme pozerali. Skôr preveríme to ešte, ale určite sme sa snažili k týmto plochám vyhnúť. Tak, jak sme boli upozornení ešte dolu v zóne prvej, že napríklad pri tej benzínovej pumpe, že je tam parkovisko, ktoré sme zahrnuli do pasu. To sme napríklad zlikvidovali. Ďakujeme pekne. Prečo na konci Nejedlého bude betónová zábrana posunutá ešte ďalej do ulice? Teraz tam pohodlne parkujú autá. A nemala by sa úplne odstrániť? Na to kľudne zareagujem aj ja. Je tam zábrana kvôli tomu, že je tam podzemná garáž, ktorá nie je dobre urobená, prepadá sa. Majiteľom tej garáže sú súkromní majitelia, ktorí nedovolia po tej ceste chodiť komunikácii. Čiže tam preto zábrana, ktoré nie sú nákladné a žiadne veľké auta. Lebo tá garáž má statické problémy. Kvôli tomu je tam zábrana. Ďakujem pekne, pán starosta. Ja by som ešte doplnil pána starostu, že vlastne je to súkromná komunikácia, ktorá už je teraz aj vysporiadaná v rámci teda mesta, kde preto boli z toho dôvodu posunuté tie zábrany bližšie k ukončeniu Nejedlého. Je to v súlade aj s požiadavkami hlavného mesta na vysporiadanie tejto komunikácie, ktorá je, tak ako hovoril pán starosta, je viac menej celá na garáži. A tým pádom zostala v súkromnom vlastníctve. Ďakujeme pekne za doplnenie. Písal som e-mail 21.6.2023 na oddelenie dopravy do kopie pána starostu v Dubravke ohľadne rozšírenia parkovania na Valachovej 2 až 8 vo veci 45-stupňové parkovanie na Valachovej 2 až 8. Čím by sa zvýšila kapacita parkovania? Bez odozvy. Nakoniec tam vysadili stromčeky. Kým bola táto činnosť koordinovaná? Ďakujem, ja som to pozeral teraz obrázok, neviem odpovedať teraz konkrétne, čo tá pani posiela, no je to presne v zelení, do zelení sú korene stromov, tam urobené, či asi už tá vysadba stromov tam bola už plánovaná predtým, skôr ako pani pán písal ten mail, ale ešte odpovieme, pozrieme sa to ešte raz, opýtam sa, prečokoľvek neodpovedali ten mail už predtým, ale odpovedať. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Prečo na Nejedlého, kde rozšírili chodník a ubudlo minimálne 5 parkovacích miest? To ťažko asi odpovedať, lebo nevieme, kde presne myslíte. Nejedlého je pomerne dlhá. Ale teda je to ulica po rekonštrukcii, takže tam už asi nejaké zmeny robiť nebudeme. Ďakujem pekne. Áno, je inak potom možné do toho 20. januára 2024 stále podávať teda pripomienky k
projektu organizácie dopravy na už viditeľný mail pripomienky@pas.sk, kde budete môcť pridávať aj obrázkové prílohy alebo lepšie, prípadnejšie, podrobnejšie špecifikovať, o ktorú danú oblasť ide, aby sa kolegovia projektanti vedeli na to bližšie pozrieť a prípadne vyhodnotiť dané pripomienky. Ideme ďalej. Práve hovoríte o parkovacích miestach pre vozíčkarov ZTP na parkovacích pásoch. To nie je dobré. Potrebujeme široké parkovacie miesta. A aj vykladanie na chodník je nerovnosť, ktorá robí problém. Je to reálna skúsenosť, ktorú mám. Takisto nakladanie vozíčka do auta potrebuje miesto vzadu, napríklad na elektrický vozík. Dobre. Peter hovorí, len má mikrofón vypnutý. Pardon, prepáčte, vypol sa mi mikrofón. Takže áno, pokiaľ nám aj autor podnetu pošle konkrétnu lokalitu, tak samozrejme, ak tam treba doznačiť vyhradené miesto, tak vieme upraviť parkovací pás, aby na príslušnom mieste bol prerušený a bolo to správne, komfortnejšie pre vozíčkára, len takto všeobecne ťažko povedať. Hej. A keď robíte parkovací pás a doteraz tam nebol nikto domáci, kto by potreboval vyhradenie, tak nie je dôvod nemať tam ten parkovací pás alebo ho prerušiť, že čo keď raz v budúcnosti niekto. Čiže potrebujeme konkrétne miesto a samozrejme určite sa naši projektanti na to vedia pozrieť, aby to bolo komfortné aj pre tú osobu, vykladanie vozíčka a tak ďalej, možno box, ktorý bude dlhší a podobne tak. A len potrebujeme teda presnú lokalizáciu. Já bych jenom ještě doplnil za projektanta, že místa, která máme právě označená pro ZTP, tak jsou rozměrově větší než ta standardní parkovací místa. Takže pokud někde je vyznačeno místo ZTP, tak ty rozměry jsou větší než standardní parkovací místo. Vyplývá to opět z platných předpisů. Takže tam, kde tato místa budou vyznačena, tak by měla mít větší rozměry. Tak. A ja ešte aj doplním, že v projektoch, hlavne pri občianskej vybavenosti, vznikajú aj všeobecné TZP miesta. To znamená, že aj návštevník, ktorý príde, ide si niečo vybaviť alebo ku kultúrnemu domu alebo kdekoľvek, tak tie parkovacie miesta všeobecné tam sú, čiže nemusí to byť ani Dubravčan, ale niekto, kto má ten európsky parkovací preukaz, tam môže zastaviť. A ak máte pocit alebo viete, že niekde chodí viac TZP ľudí niekde do školy a autom a podobne a parkujú tam a nie je tam dostatok, tak kľudne v rámci pripomienok nám dajte takéto tipy. Presne toto je ten priestor na to, aby sme ten projekt ešte doladili, ak ten dopyt po TZP parkovacích miestach aj všeobecných je väčší, aby sme tam, kde ich treba, mali viac. Ďakujeme pekne. Nakoľko sa nám pomaly blíži 7 hodina, tak si dáme ešte 2 otázky a potom ešte poprosíme pána starostu o prípadné záverečné slovo. Takže ideme na otázku číslo 1. Kde nájdem projekt parkovacieho domu Saratovska? Ako budú vnútorne riešené parkovacie miesta, vchod pre peších, vjazd a výjazd a podobne? Nenašla som na stránke. Ten link ja som uviedol, my zverejníme túto prezentáciu a keď kliknete v tej prezentácii na ten link, tak sa vám to otvorí. Je to na stránke okresného úradu v časti posudzovanie vplyvu na životné prostredie a dajú sa tam stiahnuť, myslím, že tam 6 dokumentov vrátane, napríklad aj hlukové štúdia a podobne. Čiže o 2 dní sa pozrite na stránku PAS.sk, príprava a značenie zón a tam v časti Dúbravka nájdete aj túto prezentáciu a na príslušnom sláde, ja neviem, 32 alebo 33, alebo kde to je, nájdete priamo link, na ktorý keď kliknete, tak sa tam objaví stránka aj s dokumentáciou k parkovaciemu domu. Ďakujeme pekne a dáme si teda poslednú otázku. Kľudne dajme ešte 2, lebo teda ideme rýchlo, nech čo najviac z nich prejdeme, dobre. Takže ja povedal som, že 7 hodín 2 minúty, poďme čo najviac prejsť. Dobre, tak ideme na to. Na vyloženie a naloženie nákladu predpokladám, že v pohode môžem zastaviť pred domom, aj keď tam nie je žiadna značka a nebudem stáť na vyznačenom parkovacom mieste, lebo sa nejedná o parkovanie, iba o zastavenie. Áno aj,
Odpoveď je taká, pokiaľ parkujete tak, že nie ste prekážkou cestnej premávke, nezaberáte jazdný pruh alebo nestojíte na chodníku, tak áno, ale pokiaľ len zastavíte, hej, alebo niekto vás dovezie, kto nie je rezident a nechce si kúpať parkovacie miesto, tak môže zastaviť aj v parkovacom páse, v parkovacom boxe, pokiaľ tam ten vodič je, vystupujete, nastupujete, vykladáte, tak žiaden kontrolór žiadnu pokutu vám určite nedá a pokiaľ parkujete mimo a vykladáte, nakladáte a nie ste na hulváta križovatke, že niečo blokujete alebo krížom blokujete chodník, tak tiež pri nakladaní, vykladaní je to OK. Ďakujem pekne. Prečo si myslíte, že parkovací dom by už o 30 rokov nebol potrebný? Naopak, parkovací dom sa nestavia ani na rok, ani na 2. Treba vnímať dlhší časový horizont. Ďakujem, veľmi dobrá otázka. Vychádzame z dát, my trošku zaostávame za západnou Európou, však to vieme, ale vidíme, kde ten vývoj ide a sú mestá, ktoré možno neveríte, že raz budeme ako Amsterdam alebo iné, alebo belgické mestá a podobne, ale ten trend je taký, že aj teda odhady dopravných prieskumov a analytikov, že do nejakých možno 80 rokov bude stúpať ešte počet osobných automobilov, ale začne klesať a ono sa to už v niektorých mestách deje. Niekde ľudia prechádzajú na car sharing, nepotrebujú 2 autá do domácnosti, stačí im jedno a druhé používajú zdieľané, čo ešte dneska nie je vo veľkom rozbehnuté v Bratislave, ale možno o 10 rokov to bude normálne. Čiže naozaj treba rátať aj so scenárom, že o x desiatok rokov tých parkovacích miest nebude treba toľko, že tých osobných automobilov nebude až toľko, ako je dnes. Nehovorím, že to tak naisto bude. Nie som jasnovidec, ale vidíme vývoj dopravy a dopravnej obslužnosti, či už v rozvinutejších mestách, máme odtiaľ štatistiky a predpokladáme, že aj toto je jeden z možných scenárov. Preto som teda povedal, že o pár desiatok rokov možno parkovací dom už nebude treba a bude petícia za to, že my chceme na Saratovskej park a nechceme tam už prázdny parkovací dom. Trošku hovorím, hyperbolizujem, ale teda môže sa to stať. Ďakujem pekne. Ešte nadviažame trošku s tým parkovacím domom. Vzhľadom na odpoveď ohľadom zaradenia parkovacieho domu do pás, to vyzerá tak, že bude spoplatnený nad rámec rezidenčného parkovania. Rozumiem tomu správne? Áno, my už aj v prvotnej prezentácii sme hovorili, že bude treba nejaké extra oprávnenie napríklad za 1 euro pre tých, ktorí bývajú v okolí, aby teda ten parkovací dom slúžil hlavne pre nich, ale teda neviem ešte teraz garantovať nejakú cenu, nejaké zvýhodnenie, ale ako som povedal, určite rezidenti s páskartou Dúbravky budú zvýhodnení určite s výhodnejšou sadzbou. Takže to viem povedať určite, ale presne aká tá cena bude, hej, pred 2-3 rokmi, keď sme sa o tom rozprávali, bola nejaká finančná situácia samosprávy. Teraz by pán starosta vedel povedať, ako ťažko sa skladá rozpočet obce, ako všetko išlo hore, akurát teda príjmy obcí nešli hore, ale skôr dole a štát obciam bral a nie dával, takže ja neviem povedať, aká bude finančná situácia obcí o rok, 2, 3. Že teda spolu s pánom starostom nepovieme, že nebude to za euro, ale bude to za 50 eur tá ročná karta na parkovací dom, ale naozaj teraz by som bol jasno vidieť, tak ako pred rokom alebo 2 sme nevedeli, že príde nejaká kríza, ukrajinská vojna, zdražovanie energie a všetko podobne. Neviem, či pán starosta ma chce doplniť. Dobre, ale teda... Poďme teda na záver, už je 7 hodín, tak pánovi starostovi určite dajme slovo ešte na záver. Máme tu ešte poslednú otázku, tak ako bolo požadované. Posledná otázka a potom dáme pánovi starostovi slovo a teda končíme. Prečo nebola ešte stále spustená prvá zóna od Harmincovej po Dom kultúry? No, na toto som už odpovedal, čiže chcem ušetriť ten čas. Tak bola tam ešte iná otázka, že či zverejníme otázky a odpovede, ktoré aj tu boli a ktoré nám prídu. Odpovede áno, zverejníme ich, sledujte stránku PAS.sk. Tie, ktoré budú všeobecné, týkať sa pravidiel, tak to nájdete v pravidlách, ale čo je konkrétne ku projektu, ku posunu nejakých parkovacích miest, tak to postupne zverejníme, ako to bude vyhodnocované. Na to som videl, že je tam ďalšia otázka. Na záver sa to určite patrí povedať. Takže áno, tými pripomienkami my sa zaoberáme, chceme zaoberať, chceme vás počúvať, aj keď možno máte pocit, že aj tak si idete to svoje. My to svoje ideme iba vtedy, keď nás normy nepustia niekde inde a
Bohužiaľ, inak to nejde spraviť, ale našim cieľom je to, čo vieme vyťažiť maximum parkovacích miest z tej zóny, tak to vlastne už v podstate druhý rok robíme spolu s mestskou časťou. A týmto vlastne odovzdávam slovo aj pánovi starostovi, ktorý určite potvrdí, že snažíme sa maximalizovať benefit pre rezidentov. Áno, ďakujem. Ešte doplním tú Harmincovú, prečo vás pustím na oblasť Harmincova Alexiho. Kvôli tomu, že sme spustiť spolu naraz ďalšou DU2, alebo DU1, druhá časť vlastne od Alexiho až po Nejedleho a Vrátkach. By to bolo naraz. No a teraz na záver chcem sa teda poďakovať magistrátu za dnešnú prezentáciu. Všetkým vám, kolegovia z magistrátu, naozaj ďakujem pekne odprezentované. Ľudia pochopili, dúfam, verím toto celé, čo sa dialo. Ďakujem aj vám, kolegovia z miestnej časti a firme Afri a najmä občanom, ktorí nás počúvali, ktorí kladli otázky a verím teda, že ich pripomienky budeme čo najviac môcť akceptovať, ak budú reálne. Samozrejme, neviem, či to nereálne veci, ale ktoré sú reálne a zákony určite zapracujeme. A verím, že ak tá parkovacia politika raz príde Dúbravky, bude naozaj pre spokojnosť všetkých Dúbravčanov a ich priateľov. Ďakujem pekne ešte raz všetkým za dnešné podvečer. Ďakujeme, želáme pekný večer a veríme, že teda po spustení budete spokojní a zaradíte sa k tým, ktorí si povedia, že malo to zmysel. Ďakujeme, pekný večer.